Počúvate rádio Infovojna. Pekné dobré ráno, je 4. apríla roku 2018 a vy počúvate dopoludne na Infovojne. Pekné dobré ránko vám želá Adrián. A táto pesnička súvisí aj s tým, čo odznie v agentúrkach. Dobré ránko. Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Som zahral pani bývalej okresnej šéfke Smeru Ľubici Rožkovej. No a NAKA dostala od špeciálnej prokuratúry pokyn na vyšetrenie podvodov s agrodotáciami, ktoré preberala spoločnosť Agro Porúbka. Za firmou je bývalá poslankyňa Smeru a bývalá okresná šéfka strany Ľubica Rožková. Nuž, NAKA dostala pokyn na vyšetrenie podvodov. Nemali by takéto veci robiť policajti automaticky, alebo som len taký naivný a žijem si vo svojom svete? Viete. No a pani Ľubica Rožková, skutočne Saxena, ona brala dotácie aj na štátnu pôdu. Prenajal jej ich Slovenský pozemkový fond ešte za čias jeho šéfovania dnešnej ministerky Gabriely Matečnej. No a Rožková dokázala pri agrodotáciách uniknúť aj satelitnej kontrole. Štát kontroloval všetky polia na okolo, len to, na ktoré si ona vypýtala dotáciu, nie. Nuž, Saxána. Poďme ďalej. Organizátori zhromaždení za slušné Slovensko odmietli stretnutia s ministrom vnútra Druckerom, kým neodvolá policajného prezidenta Gašpara. Potvrdili, že ich minister na stretnutie aj pozval. Vo štvrtok plánujú ďalšie protesty. Prečo? Teda mohli ísť sa a pokecať a opýtať sa, miesto toho odmietnú a radšej budú robiť protesty. Tak potom o čom to je? Drucker stále neodpovedal, či odvolá Gašpara z funkcie policajného prezidenta. Rozhodnutie organizátorov demonstrácií za slušné Slovensko, ktorí neprijali jeho pozvanie na stretnutie práve kvôli Gašparovi, rešpektuje. Poďme k pánovi premiérovi, nie tomu, čo sme ho poznali posledných 12 rokov, ale k Pellegriniho. Jemu nehrozí za jeho nevysvetlené príjmy ani len pokuta. V parlamentnom výbore, ktorý to bude preberať, má väčšinu koalícia. Premiér nevysvetlil, ako mohol zaplatiť 400-tisícový byt v bratislavskom Cukermandli. Miloš Zeman príde zajtra na oficiálnu návštevu Slovenska. S prezidentom Kiskom sa stretne vo Vysokých Tatrách. Ide o prvú Zemanovú zahraničnú cestu po znovu zvolení. Zeman sa stretne aj s Pellegrinim. Do Prahy sa vráti v piatok. Len mu nedávajte popradské pivo. Britskí experti nevedeli preukázať, že nervovo-paralytickú látku použitú v marci proti ruskému dvojitému agentovi Sergejovi Skripalovi vyrobili v Rusku. Podľa agentúry Reuters to v útorok povedal šéf britského armádneho výskumného strediska Gary Edgenheath. Nož, nevedeli preukázať, napriek tomu sa strhla neskutočná hysteria. Som zvedavý, kto sa ospravedlní ako prvý. Erdogan a Putin sa stretli v Turecku, kde oficiálne spustili výstavbu jadrovej elektrárne. V elektrárni bude mať 51% podiel ruský Rosneft. Poďme aj do Talianska, tam sa dnes začnú rokovania o novej vláde. O deň neskôr sa prezident Sergio Mattarella stretne s predstaviteľmi hnutia 5 hviezd a Ligy, hlavnej strany stredopravej koalície. Obe hnutia tvrdia, že majú nárok na to, aby zostavili vládu. Generálny tajomník OSN Antonio Guterres vyzval na ukončenie konfliktu v Jemene. Dobré ráno. Teraz vyzval. OSN sa momentálne na konferencii v Ženeve snaží získať takmer 3 miliardy dolárov, ktoré chce použiť na humanitárnu pomoc pre Jemen. Severokorejský minister zahraničných vecí Ri Yong-ho navštívil Peking, stretol sa s čínskym ministrom zahraničia Wang Yim. Čína po stretnutí oznámila, že podporuje summit KLDR s Južnou Koreou aj plánované stretnutie Trumpa a Kim Jong-una. No som zvedavý. Útočníčka z centrály YouTube sa na videokanál hnevala pre údajne nízku sledovanosť, tak to tam vystrieľala. Nuž, strelkyňa bola v minulosti aktivistkou bojujúcou za práva zvierat, 39-ročná Nasim Aghdamová sa sťažovala, že jej kanály filtrovali, aby jej zabránili získať sledovanosť. Nuž, dúfajme, že k streľbe nepríde, ani keď budú klesať čítanosti niektorých mainstreamových denníkov. No a teraz dve perly. To sa fakt, ako keď stojíte, sa posadíte, keď sedíte, si lahnite. Každé obdobie má svoju formu fašizmu a platí to aj o súčasnosti. Myslí si to Madeleine Albrightová, bývalá ministerka zahraničia Spojených štátov. Citujem, znepokojujúce je to, že fašizmus sa môže prikrádať krok po kroku bez povšimnutia, až kým nie je neskoro. Dnes sa tak deje napríklad aj v Maďarsku a Poľsku, hovorí pani Albrightová, inak známa aj ako krvavá mesiarka z Balkánu. Že to hovorí práve ona, no, celé zle. No a ešte ste mi poslali jednu správu, že
muslimka Somaya Arinfarová, ktorá študuje na Technologickej univerzite v Helsinkách, sa pre televíziu Press TV posťažovala, že vo Fínsku je príliš veľa Fínov. O budúcnosť sa však neobáva, do Fínska totiž začína prúdiť čím ďalej tým viac imigrantov. A Arinfarová tvrdí, že to bude dobré pre spoločnosť. Muslimka študujúca v Helsinkách sa v televízii posťažovala, že Fínsko nemá veľkú rozmanitosť. Len sa pozrite, sami Fíni. Kam sa pozriete, sami Fíni. Ale nezúfa, myslí si, že je to niečo, čo sa dá v budúcnosti vyriešiť, pretože do Fínska prichádza čoraz viac imigrantov a to je dobre pre túto spoločnosť. Čo k tomu dodať? Nič. Športové správy. Kokos, akože, rozumieš? Vo Fínsku Fíni. Ty kokos, to je ako možné? To normálne, že celé zle. No dobre, aj šport je. Banská Bystrica je prvým postupujúcim do finále Kaufland Playoff Tip Sport Ligy. Domáci víťazstvom 5-2 nad Nitrou si pripísali štvrtý víťazný zápas. Nitra ani jeden nevyhrala, žiaľ. V sérii Zvolen Trenčín je zatiaľ stav 1-1. Slovenský, a že by bolo také, že derby Banská Bystrica Zvolen? Slovenský hokejový útočník, poďme aj za more, Richard Pánik prispel gólom k víťazstvu Arizony na ľade Calgary 4-1. Pre slovenského útočníka to bol 14. gól v ročníku. Útočník Tomáš Tatar z Vegas dal 20. gól v sezóne a zvýšil skóre na ľade Vancouveru na 3-1 pre hostí. Poďme a ostaňme teda ešte pri hokeji, ale pri tom našom reprezentačnom. Nominácia Ramseyho na prípravné zápasy proti Švédsku vyzerajú asi tak, že do hokejovej reprezentácie sa dostalo až 8 nováčikov. Z pôvodnej nominácie vypadli Michal Čajkovský a Libor Hudáček. Doma zostane aj brankár Jano Laco. No a ešte futbalček. Real Madrid zdolal Juventus 3-0 v prvom zápase štvrťfinále Ligy majstrov. Dva góly strelil Ronaldo. Bayern vyhral na ihrisku Sevilla 2-1. No a smutná správa z biatlonu. Ole Einar Bjørndalen, najúspešnejší mužský športovec zimných olympiád v histórii, ukončil kariéru. 44-ročný norský biatlonista má na konte 8 zlatých olympijských medailí, 20 titulov majstrov sveta a 94 triumfov v pretekoch svetového pohára. Nuž, keby mám toľko to triumfov, tak by ma to tiež prestalo baviť. Asi by som tiež skončil s kariérou. Predpoveď počasia. Povie ten, čo sa zadýcha, keď beží za autobusom. A ako bude dnes? Polojasná až oblačno, len ojedinele zamračené nízkou oblačnosťou a bude teplo. Najvyššia denná teplota 17 až 22. Výnimočne môže byť chladnejšie na horách, v nárazoch, teda fúkať bude aj vetríček, taký, že 15 až 35 nárazov, miestami okolo 55 km za hodinu. Vo vysokých horských polohách sa môže vyskytnúť búrlivý vietor až výchrica. To znamená, keď v Tatrách fúka, ľudia moji, zaručenie na Žitnom poloostrove takisto bude fúkať v tej istej sile. No a najteplejšie v týchto chvíľach podľa SHMU je v Piešťanoch cez 11 stupňov, najchladnejšie na Chopku, tam je len tesne pod nulou. No a poďme ďalej. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné, dobré ránko vám všetkým. Mám taký boostrovaný hlas, to ja na schvál zase si skúšam, ten booster, čo som si kúpil na mikrofón. Čo bude témou dnes? Správne reči o správnych veciach s Juditou L, alebo ak chcete s Juditou Lašakovou. Aká je téma? Je to zložité, ale ona nám to vysvetlí. Komparácia slobody prejavu a práva na informácie ako prvej generácie základných ľudských práv a slobôd. Máme dôvod, prečo sme zaradili práve túto tému, ale to nám všetko vysvetlí už o malú chvíľu Judita L. No a aj druhý host bude dnes, možno ste už zachytili, Eku Balaškovú. Budeme sa jedným očkom nazerať do života telesne znevýhodnených. Medzi nami zdravými funguje predstava, že handicapovaní ľudia sú čestní, bezúhonní a féroví. Áno, väčšina taká určite je, no väčšina aj zdravých ľudí je taká. Sú aj medzi ľuďmi s handicapom prešpekulovaní ľudia. Ale aby toho negatívneho nebolo priveľa, dáme vám aj tip na netradičný e-shop, kde si môžete zakúpiť obraz napríklad nepočujúceho umelca, prípadne hračku, ktorú pre vaše dieťa uštrikovala slečna na vozíku. Tak toto bude téma s Ekou Balaškovou, o tomto sa budeme baviť dnes s druhým hostom, ale mám aj dobrú správu, že by toto neboli dobré správy, sú samozrejme, a treťou dobrou správou je, dnes si vyhodnotíme aj akčnú peťku, dozvieme sa teda, ktorý z výrokov bol pre vás ten najzaujímavejší a dozvieme sa aj meno jedného, ktorého odmeníme na základe vašeho hlasovania do akčnej peťky tričkom s logom Infovojny. Takže toto bude náplňou dnešného vysielania. Ak máte nejaké tipy, po prípade otázky na dnešných hostí, teda na Juditu alebo na Eku, píšte ráno@infovojna.sk. Ale skôr ako sa ozve Jucika, tak si dáme si zahraničných agentov, ale nie takých, ako ste zvyknutí. Dáme si Edith Piaf napríklad, alebo Elu Fitzgerald a jednu hudobnú hádanku pre Judy.
Tito. Pekné dobré ránko želám. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Informačná vojna. Politicky nekorektný prehľad domácich a zahraničných udalostí. Pondelok až piatok od 20. hodiny na rádiu Infovojna. Správne reči o správnych veciach s Juditou L. Tak, tak, dobre ste počuli, opäť sa ozýva tentokrát cez Skype Judita Hela, alebo ak chcete, Judita Lašáková. Takto sme sa rozhodli, pretože predčasom bola výzva aj na stránke infovojna.sk, teda aby ste si stiahli žiadosť a zisťovali ste, aby tých žiadostí bolo čo najviac, teda kto s pánom Kiskom letel do toho Mexika a vieme, ako sa to lietadlo v akom stave vrátilo. Prišla už aj odpoveď, avšak žiadali, tuším, nejaké doplnenie, viacerí ste mi to posielali, tak sme sa s Juditou rozhodli, že budeme hovoriť teda o slobode prejavu a práva na informácie ako prvá generácia základných ľudských práv a slobôd. Dobre som to povedal, Jucika, pekné dobré ránko. Dobré ráno tebe aj poslucháčom, všetkým, ktorí počúvajú. No, ale skôr, ako sa do tohoto vrhneme, už vieš, aká to bola pesnička? Ktorá? Tá, čo hrala pred chvíľou malou. Myslíš, že You Ask Me Too? Waylon Jennings? Hej, a kto to spieva v slovenčine? No to ne, jaj, to nebolo náhodou dievča z Budmeríc. Ale že bolo, a ja si myslím, že to jeho verzia je oveľa lepšia. To bola taká malá hádanka, taká malá skúška od tušenia tieňa, že keď si ma ty vola kedy dávno, už teraz to tak nie je, skúšala, takže teraz, že by sme mohli teba vyskúšať. Obstála si náčko, kolegyňa, gratulujem. Ale, ale k téme samozrejme. Najprv by sme sa mali pristaviť teda pri tom, pri tej žiadosti o tie informácie, ktoré... A mne to potom poslali viacerí poslucháči, že áno, poslal som, alebo že stiahol som, poslal som. Takže tých žiadostí na ministerstvo vnútra bolo oveľa viacej, ako sme odhadovali. Ľudia naozaj to posielali, prichádzali im divné odpovede. Prečo a za čo? Ideš. No, ono totiž to... neviem, či teda začať zo široka, alebo si najskôr povieme, čo vlastne toto právo na informácie znamená a čo znamená z ústavného hľadiska a porovnáme si so slobodou prejavu. Rozhodni sa ty. Pretože ono, podľa Ústavy Slovenskej republiky sú obidve tieto práva v článku 26. Oni síce spolu súvisia, ale je tam, medzi nimi je dosť podstatný rozdiel v niektorých veciach, tak sa rozhodni. No, myslím, že skôr by sme mali ako to právo na informácie, keďže ľudia poslali teda tú žiadosť, ale vrátilo sa im niečo ako o doplnenie informácií, alebo o čo. Jednoducho, to neviem, ako keby sa vykrúcali. Takže skúsime to právo na informácie. Čo ty na to? Môžeme. Neviem, niečo u teba... Tuto vedľa vrtajú, to je pohode. Dobre. No, ono totiž to právo na informácie je jedno z tých politických práv, ktoré slúžia, a teraz všetci si odmyslíte Soroša a podobné dristy, jednoducho právo na informácie slúži občianskej spoločnosti. Minule bavili. Kde občania vykonávajú kontrolu, ako orgány verejnej moci riadia štát. Hovorili o tých troch pilieroch demokratickej spoločnosti, že jedno je teda právo voliť, druhé je sloboda prejavu a tretie je právo zhromažďovania. Tak toto právo na informácie je vlastne taký kontrolný mechanizmus. Pretože ty, keď si tam niekoho zvolíš, máš na to tie práva predtým, no tak toto právo na informácie je vlastne kontrolný mechanizmus, kde sa ty ako občan, od ktorého pochádza všetka moc v štáte... To zopakujeme. Od ktorého pochádza všetka moc v štáte. Dôležité zopakovať. Áno, a to je článok 2, odsek 1 Ústavy Slovenskej republiky, čiže naozaj k tomu netreba veľa listovať, aby sa k tomu človek dopracoval. No tak ty máš toto právo dožadovať sa informácií od verejnej moci, od orgánov verejnej moci, ako nakladajú
s tvojimi peniazmi. Lebo to sú tvoje peniaze. To znamená, že ty máš právo informovať sa, uh-huh, a ten orgán verejnej moci je povinný ti odpovedať. Lenže, ako som aj niekoľkokrát spomínala, existujú tzv. Derogovateľné a nederogovateľné ľudské práva. Čo to vlastne znamená, tá derogovateľnosť? To znamená, že môžu byť alebo nemôžu byť obmedzené. V určitých situáciách samozrejme, napríklad v prípade vojnového stavu a tak ďalej a tak ďalej, áno? Áno, ale niektoré môžu byť aj mimo času vojny, čiže nemusí to byť nemusia to byť práve tie stavy, ktoré si ty hovoril, ale určité sú nederogovateľné aj v tomto vojnovom stave, tak ako si ty spomínal. A to je napríklad to právo, teda zákaz mučenia. To je absolútne nederogovateľné, toho sa nikto nesmie dopúšťať ani v čase vojny. Nikdy, nikdy. Pričom toto právo na informácie, ale rovnako aj sloboda prejavu, môžu byť obmedzené, lenže tu platia z ústavného hľadiska dve podmienky. To znamená, že musí byť jednak formálna stránka splnená a jednak aj materiálna. Preložím. Akékoľvek obmedzenie práva na informácie alebo obmedzenia slobody prejavu, a v tomto sú rovnaké, tak formálna podmienka znamená, že môžu byť obmedzené jedine zákonom a nie podľa zákona. To musí byť vyslovene v zákone stanovené, že toto takýmto spôsobom môže byť obmedzená sloboda prejavu. Ale to musí byť v zákone špecifikované. Nie v jednom, ale vo viacerých. Ak to teda jednu formálnu podmienku môžeme rozložiť do viacerých. Mm-hmm. Tak, no a tá materiálna podmienka znamená, že to musí byť jedine. No počúvaj ma, sa mi strácaš, vedúca. Ja som nič nerobila, ani som nič nestlačala. No však to nehovadí, že ty si nestlačala, nerobila, ale ten prenos je veľa aký divný. Ale dobre, pokračuj ďalej. Keď to, tak buď preskočíme na telefón, alebo zavolám ti ešte raz. Ale na chvíľku si sa stratila úplne. Takže ešte raz zopakujeme. Čiže máme dve obmedzenia. Uh-huh. Jednak formálnu podmienku a jednak materiálnu. A tie materiálne sú... Teda tá formálna znamená, že to musí byť na základe zákona. A tá materiálna... materiálne, keďže sú... Tak... No, dobre, materiálna. Budeme to musieť skúsiť ešte jednou, Šehrezád, lebo sa strácaš. Takže ťa ruším a zavolám ti znova. Neviem, prečo to takto... Čo sa deje? Či to je to vŕtačko, ktorá mi hučí vo vedľajšej miestnosti, alebo nie? No. Uvidíme, no. Uvidíme, čo to je spraví to tentokrát. Uvidíme po chvíľke. Takže sú dve teda tie veci, kedy sa to môže obmedziť. Áno. No, takže no ešte a raz. Tie materiálne, to znamená, že tam ide o nevyhnutné obmedzujúce opatrenie. Mm-hmm. Ty si nemôžeš vymyslieť hocičo alebo čokoľvek. To môže byť napríklad ochrana práva slobôd iných, alebo ochrana verejného poriadku, alebo ochrana bezpečnosti štátu. Mm-hmm. Ja neviem, ochrana verejného zdravia, alebo napríklad mravnosti. To sú materiálne podmienky, ktoré ty môžeš pretaviť, keď ty povieš, že ja neviem... No. ...do 14 rokov. Dobre. Plán B. Lebo ako si nám vypadávaš, vedúca zájazdu? No. Takže si zober do ruky telefónček. Yes. A budem ti, teda nebudem, už ti volám. Čiže Skype zrušíme, lebo ako si nejak... toto, blbne, a skúsime to cez telefón. Tak. Čo tu toľko vŕtate? No, ja som tu, ty ma počuješ? Áno, všetko funguje tak, ako má. Čiže
skončili sme, teda, že môžeme to obmedziť na základe nejakých podmienok, teda ochrana morálky a ochrana iných, teda slobod iných ľudí a tak ďalej a tak ďalej. V tomto prípade to môžeme obmedziť, hej? Môžeš pokračovať. Áno, áno. Druhou je teda primeranosť toho zásahu. Pretože tieto dve práva nemôžeš obmedziť, alebo je to veľmi, veľmi, veľmi zriedkavé, že sa obmedzujú celoplošne. Mm-hmm. To znamená, že konečné slovo v každom jednom takomto obmedzení, napríklad pri slobode prejavu, ty máš právo, alebo ty máš slobodu prejavu. Otázka je, a teda na Slovensku dosť veľká, ako je to s tou slobodou po prejave. Nie. No ale po prejave, tak tam inštanciou, ktorá povie, že či toto bolo prekročenie slobody prejavu a zásah do týchto materiálnych obmedzení slobody prejavu, tak to povie súd. A súd nemôže robiť to, že on povie, že toto áno a vy ste porušili tým pádom slobodu prejavu. To nesmie. Tam totiž to platí tzv. Test proporcionality. On má niekoľko fází, ale úplne jednoducho, najjednoduchšie vysvetlenie, keď predstav si takúto misku, vola kedy boli, predstav si tú bohyňu, ktorá má teda tie váhy v rukách a ona vždy porovnáva to, ktoré právo. A ty keď obmedzíš to jedno, napríklad tú slobodu prejavu, že ju dáš trošičko nižšie a vyzvihneš napríklad ten verejný poriadok, tak to nemôže byť medzi tým trojkilometrový rozdiel. Lebo to by nebolo proporcionálne, to by nebolo účelné a nemalo by to ani význam. Ty musíš to jedno právo obmedziť len do určitej a aj to len do nevyhnutnej miery. To je sloboda prejavu, lebo tá, na rozdiel od práva na informácie, ona nepotrebuje obmedzenia. Ona na jej výkon nepotrebuješ určité vykonávacie zákony. Slobodu prejavu jednoducho máš. Mm-hmm. Ale právo na informácie, tak tam potrebuješ vyslovene vykonávacie právne akty, ktorými si to právo na informácie zavedieš. To znamená, že tak, jak sme my teraz písali tú žiadosť, teda posluchači ju posielali na ministerstvo vnútra, musí byť presne stanovené zákonom, že existuje žiadateľ, kto je žiadateľ, hej, tam presne vyšpecifikované. Potom tam máš, kto je povinná osoba, ale to musí mať formu zákona. Takéto veci musia mať formu zákona. Nestačí, že sa na tom zhodne Národná rada Slovenskej republiky a teda jej poslanci. A aj keby sa zhodli 90 hlasmi, musí to mať formu zákona. Nesmie to byť uznesenie napríklad. Mm-hmm. A aj keby sa na tom zhodli poslanci a bol by to zákon, ale ten by odporoval ústave, tak je tu ten ústavný súd a v tomto prípade vo forme negatívneho zákonodárca. To znamená, že ak by sa tento zákon dostal na ústavný súd a ústavný súd by to teda porovnával s ústavou a aj s judikátmi Európskeho súdu pre ľudské práva, lebo aj k tomu si ešte niečo povieme, tak jednoducho on by musel, ten ústavný súd má povinnosť zrušiť takýto zákon, respektíve dať Národnej rade čas, a toto je v ústave vymedzené, že teda pol roka, na zmenu toho zákona, aby teda korešpondoval s ústavou. Ak to totiž Národná rada do týchto 6 mesiacov neurobí od toho nálezu, keď nález ústavného súdu bude publikovaný, tak takýto zákon automaticky stráca svoju účinnosť a platnosť. Mm-hmm. Čiže a nemôže sa na to nikto odvolávať, lebo je to kvázi viac menej, ak to poviem na brutála, tak je to viac menej len zdrab papiera. V takomto prípade. Čiže to sme si vlastne objasnili, že o čo ide pri tom, ako sa pristupuje, čo sa týka zákona k slobode prejavu a k slobode prístupu k informáciám. Povedali sme si teda, že
existujú určité obmedzenia, ktoré môžu obmedziť toto právo na slobodu prejavu, poprípade na právo na informácie. No a teraz ideme teda k reálnej časti dnešného rozhovoru, ak sa nenahneváš. A opýtam sa, ľudia posielali teda tú žiadosť, chceli vedieť, kto a za akým účelom teda bol v tom lietadle letiacom do Mexiku, do Mexika, aby sme vedeli, kto a prečo, a teda prečo nie, lebo to asi vieme, a prečo sa to lietadlo vrátilo tak, ako sa vrátilo, a teda, že čo sa tam na palube dialo. Čiže tá žiadosť išla na ministerstvo vnútra, ktoré má oprávnenie poskytnúť tieto informácie. Ono má povinnosť, teda to si neplatí. Povinnosť. Dokonca povinnosť. No a poslucháčom, ktorí tú žiadosť poslali, sa vrátila odpoveď so žiadosťou na doplnenie informácií. Aké ešte chcú informácie doplňovať? No, ono totiž to ide o to, že toto teraz nemyslím sarkasticky. Môžeme sa poďakovať pani Ivete Radičovej a jej vláde. Ďakujem, za tú novelu, ten ústavný zákon z roku 2001, teda ten ústavný zákon 90, o ktorom sme sa bavili vtedy, čo tak pomenil strašne, je kompetencie prezidenta a vlády a tak. Lenže v tejto ústavnej novele oni zakomponovali totiž to predtým povinno informovať, alebo teda respektíve poskytovať informácie o svojej činnosti mali len štátne orgány a orgány územnej samosprávy. A touto novelou, ktorú podpisovala pani Radičová, sa tento subjekt, táto povinná osoba rozšíril, a to na všetky orgány verejnej moci. Čo znamená v preklade? Neexistuje orgán verejnej moci na Slovensku, ktorý by ti napísal, že ja nie som povinná osoba a preto vám nemôžem tieto informácie poskytnúť. Neexistuje taký orgán. Všetky. A toto myslím teraz naozaj bez cynizmu. Toto je presne tá ústavná novela, ktorú vtedy podpisovala pani Radičová. No. Stratil som reč, prepáč. Áno. Ako ja nehovorím, že to bol vyslovený jej nápad, alebo teda respektíve, že to tam ona zakomponovala, ale vďaka jej podpisu to teda máme, a teda neexistuje orgán verejnej moci, lebo to je podstatne širší pojem ako štátne orgány. Mm-hmm. Neexistuje orgán verejnej moci, ktorý by si mohol napísať, že on nie je povinná osoba. Je. No a teda k tej výzve. Ono totiž to tak, že sme sa bavili predtým, že existujú určité tie materiálne obmedzenia, čo sme si hovorili, že sú taxatívne vymenované. To znamená, že ak máš niečo taxatívne vymenované, tak to znamená, že len tieto dôvody môžeš použiť. Ak máš niečo demonstratívne, to je akože napríklad aj toto, keď to preložíš, to znamená, že tam môžeš ešte, že a ešte aj toto by som, a aj toto. Pri taxatívnom vymedze to máš presne dané a tam je koniec. Tam nemôžeš ten zoznam naťahovať. Neexistuje, aby si niekto dovymýšľal nejaký iný dôvod. A to sú presne tie dôvody, čo som hovorila. Ochrana práva, slobod, verejný poriadok, bezpečnosť štátu, verejné zdravie a mravnosť. Hej? Čiže to, na základe týchto vecí to teda obmedzovať môžeš. A presne tam by sme sa dostali, že by nám táto povinná osoba mohla odpísať, teda poďme sa baviť konkrétne, teda ak by sme napísali, že žiadame zoznam všetkých cestujúcich, tak oni môžu povedať, že to je ochrana práva slobôd iných, po prípade ešte aj bezpečnosť štátu, pretože samozrejme úrad ochrany verejných činiteľov diplomatických misií Slovenskej republiky, tak to sú ľudia, ktorí by mohli byť vydierateľní nejakým spôsobom, keby sa niekto dozvedel, že on je treba, ja neviem, ochranka poviem... Kisku, pre vás, hej? Napríklad, áno, a ja neviem, takémuto ochrankárovi by uniesli dieťa s tým, že ho budú vydierať, že ale ty musíš zabiť prezidenta, lebo
inak, ako sa stane tvojmu dieťaťu niečo. Hej, čiže takéto informácie ministerstvo vnútra teoreticky alebo aj prakticky môže zadržiavať a aj by malo. Lenže to sa nevzťahuje na poradcov a všelijaké iné osoby, pána, teda osoby, ktoré boli s pánom prezidentom v Mexiku, pretože napríklad aj kancelária prezidenta Slovenskej republiky uverejnila fotky. A keď sa na ne pozrieš, tak na jednej fotke presne v strede na seba sa usmievá Mica. Václav Mica. Áno, viem, poznám. No, čiže ak tak sa napísalo na ministerstvo vnútra, že teda ja ako oprávnená žiadam od vás ako odpovinného, aby ste mi poskytli ten zoznam, ktorý ale nebude obsahovať členov ochranky. Hej, aby sme to skrátili. No tak, tlačový odbor poslal odpoveď, že oni chcú, aby táto výzva bola doplnená. No, a toto, že o čo doplnená? No, lebo oni vychádzajú z toho, že tam gramatický výklad by mohol aj znamenať, že vlastne ty chceš zoznam práve týchto ochrankárov. Aha. Ako ja nechcem byť zlá, ale gramatický výklad je trošičku iný. Logické postupnosti správe by mali platiť. Možno sa pomýlili a mysleli teleologický výklad, lenže teleologický výklad si môžeš použiť, hlavne ho používa ústavný súd. To je účelový. To znamená, že ty sa chceš dostať z bodu A do bodu X, ale nie cez celú abecedu, ale normálne, že okľukov. Mm-hmm. To zvyčajne používa ústavný súd, ale nie orgán verejnej moci. Dobre, spýtam sa normálne na sedláka, lebo vieš tieto právnické kľúčky. To znamená, že oni sa vyhovárajú na nejaký, že gramaticky ako, to by, ako toto nie a doplniť. A prečo rovno ten úřada, ktorý tam sedí, ten úřada, nenapísal? No, na základe vašej žiadosti vám odpovedám. Zúčastnil sa tento, bolo tam toľko a toľko ľudí. Žiaľ, týchto 15 ľudí vám nemôžeme poskytnúť informácie o nich, pretože spadajú pod ochránku a bla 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 bla. Prečo to takto naťahujú? Prečo sa seba robí úrad alebo respektíve ústav Ľudovita Štúra na ochranu slovenčiny. Prečo to normálne ako normálny človek? Dobre, žiadali ste o túto informáciu, títo a títo tam boli, o týchto vám nesmieme povedať nič. Ako, takto by som to ako v normálnej spoločnosti predpokladal. Prečo robia takéto práve akože kľučky a la Štúr? Odpovedal si? Hej, odpovedal. Dopatráme sa vôbec tej informácie, kto a prečo tam bol. Ale áno. Dopatráme sa tej informácii. Ono totiž to, tá výzva, ktorú Noro uverejní, tak tá je dosť jasným spôsobom koncipovaná. Myslím si, že aj pre nich, pretože ja som tam napísala aj, teda, že žiadame o informáciu, údaj, meno a priezvisko, tak som im tam vyslovene napísala, že je to údaj, ktorý tvorí súbor písmen, respektíve slov, vyjadrených znakmi podľa slovenskej abecedy. Aby teda nemohli vyklúčkovať to, ale to, nesmej sa, to je normálna právna definícia, ako teória práva, to je normálna definícia mená a priezviska, pretože ty, keď narábaš s nejakým pojmom, ty ho musíš nejakým spôsobom definovať. Mm-hmm. To sú veci, a dokonca podľa paragrafu 1, odsek 1 zákona 300 o mene a priezvisku z roku 93, tak tam je vyslovene napísané, že každý musí mať priezvisko. Každý musí mať meno. Takže ani len na to sa nemôžu vyhovárať, že tam boli aj osoby, ktoré nemali meno, no také tam nemôžu byť. To by to ako vôbec. Jedine, že by tam bola kapela No Name. V tom prípade áno. Ale je to právnická osoba, ktorá meno má. Čapeš? No. Dobre, ja robím si prdel. Hej, ja viem, super. No a jednoducho veľmi budem naozaj zvedavá, že čo príde na túto výzvu, teda na doplnenie požadovaných údajov, pretože oni to navliekli na paragraf z tej 211-ky, doplniť údaje. Paragraf 14.
ako ty sám si povedal, že v normálnej spoločnosti by to tak malo fungovať. Malo, a ja nestracam nádej, že aj bude. Lenže to znamená, aby sme sa my, to vždy hovorím, že tá občianska spoločnosť, je tá kontrolná zložka tej verejnej moci, tu teraz naozaj zabudnite na Soroša. My občania tohto štátu chceme od našich zamestnancov, aby nás informovali, aby nám dali výstup o tom, ako oni pracujú. A teraz, keď si to zoberieš do tej superliberálnej spoločnosti v štýle, že trh to celé vyrieši, no tak keby si mal takéhoto zamestnanca, ktorý by sa tváril ako idiot a nachádzal si kľúčky ako tebe, ako šéfovi nevyhovieť, čo s ním spravíš? Pýtam? Áno, som. Rozmýšľam, aký trest si vyberiem z druhého výkladu. No. Okamžite ukončenie pracovného pomeru. Samozrejme, vyrazím ho do minuty. Tak, presne. A o tom to je. Oni sú naši zamestnanci. Ja netvrdím, že teraz, keď niekoho zastaví polícia, že má do ňoho kopať alebo čokoľvek robiť. Nie. Polícia má určité právomoci, ktoré ona môže vykonávať. Hej, čiže aj tam je to odtiaľ potiaľ, aj tam je to tá proporcionalita. Ty, ak lietaš po meste 130, tak ty si porušil zákon o cestnej doprave, tým pádom ich povinnosťou je sa z toho auta dostať, aby si prestal ohrozovať presne ten verejný záujem a tú bezpečnosť. Čiže tam tá právomoc je. To teraz naozaj neznamená, že každého úradníka opluť. My 30 rokov, ak sme stali, teraz sme sa zobudili, tak my si poďme tých úradníkov vychovávať. Ty si myslíš, úradníček, v tomto prípade, lebo toto bolo vážne naplutie do tváre voličovi a občanovi, ak si oni myslia, že budú takýmto spôsobom odpovedať, tak existuje inštancia, ktorej sa hovorí ústavný súd, pretože ak sú porušované tvoje základné ľudské práva, právo na informácie je základné ľudské právo, ktoré chráni aj Európsky súd pre ľudské práva, tak ty môžeš ísť na ústavný súd a jednoducho žiadať nápravu. Dokonca, ak by povinný nereagoval, dokonca ešte aj najvyšší súd, ale teda ústavný určite, môže napomenúť, aby konal. Lebo, a teraz sa podrž, normálne som nadšená, pretože ja som mala malú dušičku, že koľko ľudí pošlo tú výzvu a teda naozaj pevne verím, že a to môžete kľudne aj v priebehu, aj dnes, zajtra úplne, že v pohode, hoci kto to neposlal, poslať, pretože tá výzva je za každým živá, keď ju niekto pošle, tá žiadosť o poskytnutie informácií, tak jednoducho sa stalo na ministerstve vnútra, že niekomu neposlali odpoveď. Asi a to viem 100%. Áno, pretože v záplave tých mailov, ja naozaj netuším, koľko ich bolo, teda typujem, že viac ako 20, tak sa jeden stratil a dokonca ho posielala osoba, o ktorej aj ty aj ja vieš. Pozdravujeme Andreja. Áno, do BB, do Cicerova, hej. Áno, presne. Tak predstav si, že on to dokonca posielal dvakrát a ešte mu nič neprišlo. A ich lehota už uplynula. Lehota, ktorú malo ministerstvo. Stratilo sa jednoducho. Čič nie je, ako malé deti, vieš. Čič, zmizlo. Áno. Strčil som si hlavu do oného, do piesku. Takže ja vážne som sa zasmiala, lebo toto... Čiže už môžeš ísť dvomi cestami na ten ústavný súd. Jednak môžeš to, že je to zbytočná buzerácia a že teda neodpovedali. A druhá cesta je presne to, že napomenúť ich, aby oni urobili to na základe tej žiadosti, ktorou boli vyzvaní a neodpovedali. Oni vôbec neodpovedali. Andrejovi neodpovedali vôbec. A to dokonca posielal dva. Takže asi tak. Áno, on má takú zábavku, že diskutuje so štátnymi úradmi a chce vedieť informácie, ale ako si sa tie informácie k nemu nedostávajú, a on sa nie že baví. Lebo je sám. Ale je sám.
Ale keby tých ľudí bolo 100 alebo 200, 300 a úplne môjim mokrým snom je, že denne, tak to by si videl, ako by sa tam fičalo. Ježiš, toto nemôžeme urobiť, lebo keď príde nejaká taká žiadosť a zase nám ju pošle 200, 300 ľudí, tak a my budeme musieť poskytnúť informácie, lebo musíme, lebo to je povinnosťou, by si asi nejakým spôsobom aj možno rozmysleli, že čo oni vlastne podpísali. Ale zase to je o tej občianskej angažovanosti a o tom, že vlastne sa zaujímaš o to, čo sa okolo teba deje a jednoducho nestačí, že si dobre srdený a teda šupneš to aj na Facebook do statusu, ale normálne miesto toho Facebookového statusu si sadneš a pošleš mail, kde sa opýtaš dotyčného úradu, úradníka, ministerstva, že teda ako to je a z akého dôvodu sa to, či ono stalo, alebo si vypýtam informácie, no sorry, ale napríklad ako sa aj u Andreja týka, lebo on písal aj na Národný na NKU, na kontrolný úrad, pretože sa mu nezdal register zmluv Banskobystrického samosprávneho kraja, ktorý na istý čas zmizol, potom sa objavil síce, ale dohľadať v ňom informácie je veľký problém a odpoveď mu neprišla žiadna. Tuto mi ťukol tento. Áno, už aj píše Andrej. A je aj presné znenie, čo majú žiadatelia doplniť. Ako si počul, mne odpoveď nedorazila. Nejak ich nakopem. Čiže predpokladám, že opäť sadneš k počítaču a napíšeš. Čiže k tej žiadosti, čo konkrétne tam treba trebalo doplniť? Akú informáciu? No, to ja práve neviem, lebo z toho ich gramatického výkladu som to nezistila, tak som im presne vysvetlila, že čo je teda meno a priezvisko, aby teda vedeli, a že koho meno a priezvisko chce dotyčný počuť, alebo teda respektíve si prečítať. A tá výzva, Noro povedal, že on ju uverejní, ju uverejní večer, čo je fajn, lebo tam tiež plynú lehoty, ale ako úplne v pohode. Dnes zajtra, keď sa to pošlo, tak to bude v pohode. Len to, čo si dovolilo ministerstvu vnútra, to je už o tom, že oni skúšajú, že či tí ľudia naozaj majú na to nervy, lebo ty si povieš, že ježiš, nechce sa mi môžem, co? Sú to naše peniaze. Ja neviem, keby mne prišla faktúra za ten istý mesiac trikrát, že mám uhradiť za službu alebo za niečo, čo som už raz uhradila, tak ako určite si za tým pôjdem, lebo sú to moje prachy. Ale áno, a tu ide... A aj oni hore by mali vedieť, že existuje tu kontrolný mechanizmus, ktorým právo na informácie je a my ho budeme využívať. Toto chcem vedieť a chcem to vedieť od vás a chcem to vedieť za takýchto okolností. Ja som videla jedno odmietnutie. A to bolo, ako ja som pozerala, že či sa tí ľudia na tých úradoch vážne cítia. Ako neviem, kam smerujeme, ale ak budú úradníci takýmto spôsobom konať a jednať, tak to bude, ako, ja by som sa nedivila, nie len, že top manažerov vyhodím, ale kompletnú deratizáciu treba urobiť aj na tých úradoch. Ale zase na druhej strane ryba smrdí od hlavy. Čak, a samozrejme, ďalšia vec je, hej, prišli aj informácie, že teda koľko stálo očistenie toho lietadla. Koľko stála žranica na palube lietadla. Tam lietali také cifry, ľudia moji, že normálna bežná slovenská rodina by za tie peniaze sa vyživila stravou, nie že mesiac, dva, tri, ale pomaly 5 rokov, hej, 20 000 eur za dva lety. Čo pre Boha, kaviárové toasty? Ako si môžu dovoliť takto rozhadzovať z cudzích peňazí, lebo to nie sú ich peniaze. Darmo Danko hovorí, že vláda, keď zarobí, dva, tri zarobí. To sú naše peniaze, na ktoré sa skladáme našimi daňami. To nie sú vaše peniaze. Kto vám dal teda vôbec, ja neviem, ale toto ja neviem pochopiť, ako bez hanby, bez krku, tí ľudia akože sa nehambia. Čo sú oni, papaláši, šlachta, že môžem ja míňať, lebo že ja som prezident? No nemôžeš ty míňať, aj keď si prezident, lebo sú to naše prachy. A keď chceš žrať kaviárové toasty, tak si ich zaplať. A hotovo. Tak,
A nie, že sa tam prechlastá 17 000 eur. Idete reprezentovať Slovenskú republiku do zahraničia. Ako to potom vyzerá? To ste sa išli ožrať? To ste mali zobrať gitary ísť k rieke, rozumieš ma? Tam si založiť oheň a tam sa ožrať pod obraz Boží a tam sa potlapkávať, aký sme my super liberálni demokrati a aký sme my najlepší na svete. Ale nie na zahraničných cestách. Veď toto je postavené na hlavu. Zober si, ty by si išla na služobnú cestu do zahraničia, hej? Firemné peniaze prechlastáš, rozumieš ma, vypadne z toho lietadla na bolka polivku, teď si vás kúpim všechny a čo ti povie zamestnávateľ? No nie, že ťa vyhodí do minúty, dá ti to uhradiť, ešte ťa aj zavrie, lebo si spreneveril peniaze. Toto si oni neuvedomujú vôbec, ale že absolútne nemajú kožu na tvári, troška aspoň empatie, že jež, toto by sme nemali, že predsa len nie sú to naše peniaze. Musíme si uvedomiť, že na Slovensku žijú ľudia, ktorí idú z ruky do huby, dôchodcovia, ľudia pod hranicou chudoby a oni prežerú 17 000 eur. To už akože oni rozmýšľajú vôbec? Majú nejaký cit alebo niečo podobné? No nemajú, lebo sú oni sú šlachta. A takto oni rozmýšľajú. Obyčajný človek ich nezaujíma. Ja si dám, rozumieš ma, Jacka, k tomu si dám kaviárček a mám sa fasa. Ako toto ja neviem pochopiť. A neviem ani pochopiť, že ľudia sú k tomuto absolútne ľahostajní. Lebo keby sa to dotýkalo ich, keby poštár chodí pre tie dane, každý týždeň si dojde zobrať, že počúvaj ma, love, pozri sa, a začne rozmýšľať. Tak to ani nerozmýšľa, lebo mu to strhnú, rozumieš ma, na účtárni v robote, on dostane len to čisté na ruku, alebo respektíve na účet, ale keby každý týždeň má chodiť na daňový úrad, alebo daňová k nemu príde, tak začne asi rozmýšľať, že kde tie peniaze a na čo sa používajú. Ej, som sa rozbehol. Dobre, a pochopil si to, pretože naozaj v zahraničí tá občianska spoločnosť sa prejavuje aj hlavne zo spodu. Ono totiž to milujem analytikov, ktorí povedia, že Sebastian Kurz, keď je mladý, lebo ten chalan oslavili, ja neviem, na 32 vôbec, on sa zrazu odniekiaľ objavil. No on sa neobjavil len tak odniekiaľ. V Rakúsku máš normálne politické strany a máš politické strany už ako mladiství, doslova to majú také, že ja neviem, ÖVP, Jugend, čiže mládež. A tam si tie politické strany už tú mládež podchytia. A ak je niekto výrazná osobnosť, lebo je dobrý rečník, dobre vyzerá, má to v hlave poskladané, tak ho tá strana sama začne podporovať, čo sa stalo aj v prípade Kurza. Mm-hmm. A jednoducho ona ho... Samozrejme, aj jeho vlastné schopnosti, ale aj s pomocou tej strany, ale tak strana tiež nebude investovať do niekoho, kto je nevýrazný. Čiže tieto dve veci, keď sa spoja, tak sa dá vytlačiť niekoho, ale za 10 rokov, prosím, za 10 rokov, nie, že sa objavil. Toto, keď som počula od niekoho, u mňa ten človek ako analytik skončil. Ty, myslím si, že vieš, na koho narážam. Mm-hmm. Tú reláciu si mi posielal. Takže, mm-hmm. Tak... tu do komunálnych volieb sú starostovské tie, čo budú u nás. Tu chodí 85% a vyše k volebným urnám. 85% voličov ide voliť. Starostu a mestské a obecné zastupiteľstvo. To, kde ich je dokopy 7 v tom zastupiteľstve. Ale 85% a vyše ide, dokonca v Rakúsku majú, čo sa týka starostov a primátorov, dvojkolové tie voľby, lebo platí taký istý princíp ako u nás pri prezidentských. V prvom kole môže vyhrať len taký kandidát, ktorý získa v prvom kole nadpolovičnú väčšinu, čiže 50% a viacej. Áno, u nás to platilo aj, čo sa týka vyšších územných celkov do nedávna. Tak. A ak sa tak nestane, tak jednoducho sa ide znova a už potom, keď sú len dvaja kandidáti, tak ten, ktorý vyhrá, samozrejme vyhrá 50,1 a už stačí a už sa stáva starostom, ale musí mať na polovičnú väčšinu. Starostovské 80, obecné zastupiteľstvo 85% a viacej, tak mi povedz. No.
lebo potom to je tlak zo spodu, keď príde papaláš, no dobre, ale počúvajte ma sem, ja tu mám toľko to voličov, ja keď by som toto chcel urobiť, tak my sa odpíšeme ako strana. My sa okamžite odpíšeme ako strana a my tu už viac si nepipneme. Že ani tá strana z vrchu si nedovolí tlačiť na tých starostov, lebo vie, že ona má ten potenciál volebný v tých obciach. A o tom toto je. Kontrola. Teraz ti poviem, ako stojí občianská spoločnosť, keď okresná šéfka Smeru Ľubica Rožková brala dotácie aj na štátnu pôdu, na dokonca vyasfaltované plochy, a to je okresná šéfka, hej, ako potom funguje Smer. Dokonca si to dokázala vybaviť tak, že satelitne sa kontrolovali všetky teda tie hektáre, ktoré majú dotácie, len pani Rožková na tie, ktoré brala dotácie, tak tie sa nekontrolovali, hej? A toto je to zverstvo Smeru, a nielen Smeru, ale aj ostatných politických strán na Slovensku, nevinímam nikoho ani z opozície, že v podstate sa správajú ako zemepáni. Rozumieš ma? Ty si nevoľník, ty plat dane, hajzel. Žer si, čo chceš, keď aj trávu budeš žrať, ale ja som tu pán a ja tu budem zarábať. Toto sú moje love, moje chechtáky, moje šrouby. Toto je doslova ako novodobá šlachta, ktorá si je vedomá toho, že jednoducho sa jej nemôže nič stať. Ale prečo? Lebo my, občania, ktorí platíme dane a volíme si túto zberbu, sme ticho, držíme huby a nezaujímame sa o to. Preto si to môžu dovoliť. Aj takéto kúsky si môžu dovoliť. Jednoducho. To je jedna stránka veci. A tá druhá stránka veci je to, že aj ty si fakt myslíš, že táto pani, jak sa volá, som skoro povedala, Rožková. Rožková, ale má Rožkova. To také. No, táto pani Rožková, ty si fakt myslíš, že si to ona opečiatkovala sama? Ale samozrejme, že nie. A tak ani si nemyslím, že všetky tie prachy, ktoré na seba zobrala, že všetky je ostali. Samozrejme, že sa s niekým delila. Nie sme naivní. Áno, lenže potom je to aj o jej charaktere a aj o charaktere tých, ktorí to orazitkovali a opečiatkovali, že tam sa lietať nebude, že ona toto dostane. To je zase strašne veľa úradníkov. A jednoducho, ty keď si zoberieš, že ten úradník má 400 eur, ja neviem koľko má. 400-500 eur by príjem. Má dom, má dve deti. Prečo je postavený? No buď ti pomôžem kradnúť, alebo prídem o miesto. Jednoducho, ak sa my nenaučíme ozvať a kričať v dnešnej dobe, keď existujú sociálne médiá, tak potom naozaj fakt môžeš zatiahnuť, zavrieť a posledný nech zhasne. Amen. Zrejme to teda, právo na informácie máme, to, že sa v úradníci vykrúcajú a vytáčajú, len aby nemuseli tú odpoveď dať tak, ako ju požadujeme, dokonca ani neodpovedajú. My právo na tú informáciu jednoducho máme. Hovorili sme o obmedzeniach, že samozrejme, že mená a priezviská tých, ktorí sú ako ochranka, teda sú v tom zbore pre ochranu ústavných činiteľov, samozrejme tie mená vám nikto nedá, ani vám ich nezverejní, ale o to ani vôbec nešlo žiadateľom. Chceli sme vedieť, kto konkrétne letel do toho Mexika, pretože leteli za naše peniaze. Druhá vec je, že čo tam vybavil, okrem tekilovania s mexickým prezidentom pán Kiska, vybavil tam veľké H a malé O pre Slovenskú republiku, akurát, že sa tak zhulákali z tekily, a to je asi tak celé. Potom aj to lietadlo tak vyzeralo. A práve na základe toho občania chceli vedieť, kto, aby sme si vedeli urobiť obraz, kto tam bol. Vašo Mika tam bol, preto, lebo je tento honorárny konzul Mexika, hej? Tomu by som ešte rozumel. Ale tí ostatní ľudia tam boli na čo? Hej. A toto vlastne občania, teda aj posluchači Infovojny, chceli vedieť, prišla im odpoveď, aká im prišla, ale tu je treba povedať jedno, že netreba sa nechať dať odbiť, že a teda toto, a teraz čo mi to poslali? A už kašle na to. Nie. Jednoducho ten úradník je povinný tie informácie vám poskytnúť, pretože na to tam sedí, a sedí tam preto, lebo my si ich platíme. Takže tá informácia k vám musí prísť. No to teda zverejní, ak máte chuť, môžete aj ďalší poslať na novo nejaký mail.
ktorý sa chytíte. Stačí si ťuknúť na infovojna.sk. No ale kým ťa pustím z linky moja, tak ešte otázku tu mám. Dve mám vlastne v podstate. Daniel píše. Ahoj, mám otázku na Juditu k minulej téme. Ak mám nahlásený pochod v Bratislave, môže sa nemenovaná europoslankyňa s kabelkou a kamarátmi postaviť pred nás a zabrániť nám pokračovať prehradením cesty? A čo by mala spraviť polícia, ktorá nás doprevádza? A keď je to v poriadku, ako môžem spraviť to isté s priateľmi pri farebnom pochode, alebo potrebujem byť aj ja poslanec? PS, hľadám 20-30 ľudí na Antipride. Píše Daniel. Môže mi niekto zabrániť ako nemenovaná europoslankyňa s kabelkou, presne vieme, o ktorú sa jedná, s kamarátmi sa pred nás postaviť a zahradiť nám cestu? Ak mám teda... To je tvoja kamarátka? Moja najlepšia. To je tvoja kamarátka? Takmer rodina. A ináč aj tá druhá, tá Pride pochoda, pani verejný ochranca práva, aj tá je tvoja kamarátka. Aj Nicholsonová, no, to je úplne, že to je takmer rodina, hovorím. Ježiš, no dobre, ty si vyčiš, dobre, ty teda. To už je, vyčiš. Ty máš krém de la krém, áno, ty máš krém de la krém, no. To je presne to zhromažďovacie právo, čo sme si hovorili naposledy, a tam sme si spomínali aj tú pozitívnu povinnosť štátu. A pozitívna povinnosť štátu tu chráni, alebo teda respektíve toto zhromažďovacie právo, rovnako ako tieto dve, ktoré sme si dnes hovorili, to chráni aj Európsky súd pre ľudské práva. Aha. Takže tam vzniká štátu povinnosť chrániť tú demonstráciu, o ktorej Daniel píše, pretože ani takáto protidemonstrácia nedáva štátu právo, alebo teda respektíve obci, alebo mestskej časti, alebo mestu právo na to, aby zrušila jednu alebo druhú demonstráciu. Hej. Tu vzniká tá povinnosť, tá pozitívna povinnosť štátu dohliadnúť to, aby sa mohli obidve demonstrácie uskutočniť, a na Danielovom mieste by som urobila ja. Myslím, že by som to urobila celkom pokojne. Dala by som zoznam asi 50-60 usporiadateľov, ktorých by som natiahla do tých, lebo to má každý jeden človek, také tie vesty, vieš, čo máš aj v aute, čo musíš mať, reflexnú vestu. A týchto usporiadateľov v kooperácii s policajnými zložkami, ktoré to, na to musia dohliadať, by som teda usmernila takým spôsobom, že toto bola demonstrácia a pravdepodobne bude mobilná, to čo si hovorila, že je teda buď mobilná statická alebo kombinovaná, takže toto bude mobilná. Tak tá trasa, ktorá je, musí byť voľná a musia tieto demonstrácie obidve prejsť vedľa seba. Ak nie, tak v tom prípade nezlyháva Daniel ako usporiadateľ, ale policajná zložka, ktorá by potom v konečnom dôsledku mohla mať aj problém na Európskom súde pre ľudské práva, čo sa veľmi často spája aj so sankciami a dokonca peňažnými. A z toho by si táto dotyčná nemenovaná poslankyňa, to sú sankcie, že by si mohla kúpiť aj 10-15 kabeliek. Len problém potom s touto sankciou je ten, že to zase zaplatí kto? Občan, kto iný? Vždy to zaplatí len občan. Tak. Nie je ten dotyčný. No, tak, presne. Čiže toto by bol ani policia, to zase nie. Takže v takomto prípade by som naozaj urobila dve veci. Spravila tú demonstráciu, tak ako som povedala, s usporiadateľmi, s veľkým množstvom usporiadateľov. Doplniť môže kedykoľvek. A druhá vec, ktorú by som urobila, že by som túto pani s kabelkou určite nevolila na budúce. No ja som ju nevolila, to zase by nedošlo k nedorozumeniu. Tak ale na druhé... Zase sme pri tom, že koľko ľudí chodí k voľbám, hej, čiže v podstate k tým voľbám do Európskeho parlamentu stačí, keď príde široká rodina asi tam. Áno. Takže asi tam. Áno. A potom sa tam dostávajú nekompetentní. Ono totiž to, čo sa týka tohto zhromažďovacieho práva, to je dokonca chránené trestným zákonom. A tam je to paragraf 195 odsek 2. Mhm.
Kto totiž to násilím alebo hrozbou bezprostredného násilia sa protiví poriadkovým opatreniam zvolávateľa alebo určených usporiadateľov takéhoto zhromaždenia, potrestá sa odňatím slobody až na jeden rok. Monič. Pani nemenovaná po Európoch. Áno. Skoro som povedal jej meno, že Monika. Áno. Áno, vidíš, skoro ti to vyliezlo, no? Skoro mi to ušlo, no nevadí. Dobre, čiže neexistuje a je na polícii, aby takýmto provokáciám zabránila, pretože aj antikonfliktné týmy dokonca sa zúčastňujú na týchto pochodoch, aby teda zahasili ten problém, ktorý by mohol vyvzniknúť medzi dvomi. Áno, nezadáva to možnosť pre obec alebo pre mesto, aby zrušilo demonstráciu. V žiadnom prípade. To okamžite podať sťažnosť na správny súd. To musí okamžite rozhodnúť. To má absolútnu prioritu. Mm-hmm. Mám tu ešte jednu otázku od Peťa. Kde si môžem vyžiadať zmluvy nášho štátu so spoločnosťou Hornonitrianskej bane? Keďže nerastné bohatstvo podľa ústavy patrí štátu a či spĺňa podľa ústavného zákona tento článok ústavy o ochrane, zveľadovaní a šetrnosti a efektívnom využívaní tohto nerastného bohatstva, takisto aj liečivé pramene a tak ďalej. Kde si to môžem vyžiadať, že to chcem vidieť, teda tie zmluvy nášho štátu so spoločnosťou Hornonitrianskych baní? Asi na základe aj tej alobalovej kauzy sa možno pýta, že či sa vieme dopátrať aj takýchto vecí, keď chceme a keď sa zaujímame. A či sa môžeme dopátrať takýchto zmluv? Dopatrať sa môžeš. Teraz, to je to, čo som vám hovorila, že naozaj sa môžeme poďakovať pani Radičovej, že teda všetky orgány verejnej moci. Myslím si, to typujem, budem si to musieť zistiť, to by malo byť ministerstvo hospodárstva alebo životného prostredia, neviem, ale skôr si myslím, že ministerstvo hospodárstva. Tieto zmluvy, ale tiež neviem, či nespadajú do ochrany podľa 211, ale tak vyškrtať sa tam kľudne môže a poskytnúť to, ale tam to nie je podľa tejto zmluvy by to ale nemalo byť o kúpe, ale o prenajme, alebo najmä. Tak ako správne poslúchať, Peter napísal, to je podľa článku 4 ústavy, to je vo vlastníctve Slovenskej republiky, áno. Nerastné bohatstvo. Ale čo sa týka tých hornonitrianskych baní, ja si myslím, že do 2 rokov budú zatvorené. Myslím, že tam už sa to vlastne utlmuje a rozmýšľa sa, že čo ďalej. Daniel, ktorému si odpovedala, ďakuje. Ešte párkrát ma navštú a zorganizujem pochod prípadných záujemcovia, nech sa ozvú. Čiže ak je občan aktívny, ak sa im pozerá na prsty, a vlastne k tým obecným voľbám, lebo tam je ten základ, tá základná bunka, čiže či už žijete v nejakej malej obci, vo väčšej dedine, tých ľudí, ktorých si volíte, poznáte. Čiže ich dennodenne stretávate. Počujem aj Jožo, to čo si dvihol ruku? Ešte ti ju nikto nepolámal. Obrazne, samozrejme. V živote ti už poludeci nezoberiem krčme, lebo toto sa nerobí. Toto sú tie základy, hej? Čiže sa zaujímať, lebo tiež sa zaujímate, či vám krtko rozrie tú záhradu a potom ho z lopatov naháňate, aj keď je to že vraj chránený živočík, ale tiež vás to jeduje a robíte proti tomu niečo. Hej? Ale ako náhle sa niečo deje za vašim plotom, tak vás to už nezaujíma. Viacer, ja nehovorím, že všetkých. Ja nehovorím, že všetkých. Ale o to ide. Po plot a za plotom už nič. Jednoducho, ak chcem niečo zmeniť, musím začať od seba, musím sa začať zaujímať o to, čo sa deje v mojej obci, v mojom meste, na mojom sídlisku, v mojom paneláku, hej, lebo aj to môžeme, lebo existujú vlastne aj tam tie združenia vlastníkov. Čiže pokiaľ sa nezobudíme a nezačneme sa pýtať, tak tí, ktorí sú hore, si budú sa, môžeme si tu bačovať, lebo ak nikto nič dorozumieš ma, tí blbci tu kradnem, žerem, aj púpek mám veľký a oni ma volia naďalej, lebo som na billboarde krásny, vyretušovaný a sľubujem im istoty. Rozumieš? Čiže pokiaľ my, občania, sa nezačneme zaujímať o tie veci, nezačneme niečo robiť a nezačneme sa zaujímať to, čo sa deje okolo nás, nie len poplod vlastnej záhrady, tak sa to nič nezmení a darmo budeme chodiť pochodovať za slušné Slovensko. To vám pomôže veľké aha a malé o. To vám nepomôže nič. Môžete tam pochodovať koľko chcete, pokiaľ sa sami nezačnete zaujímať o to,
čo sa okolo vás deje, tak môžete zabudnúť na to, že sa tu niečo zmení. A práve o tých obecných voľbách a vlastne ako kto môže kandidovať, keď už sa rozhodnete, že chcete meniť veci jednoducho a chcete kandidovať v tých obecných voľbách, či už za starostu alebo poslanca miestneho zastupiteľstva, ale aj o tom, čo k tomu všetko potrebujete, na čo všetko máte ako občan právo, keď teda už bude ten dotyčný zvolený, teda pýtať sa, ako sa pýtať, tak o tom by sme mohli spraviť taký seriál Juca, ako sme robili aj k vyšším územným celkom, a to veľa ľudí prišlo k informáciách, o ktorých ani netušili. Čiže aj k tým obecným voľbám by sme mohli niečo spraviť. Ja viem, že sme sa dohodli, ale teraz sa tvárim, že ma to teraz napadlo. Dobre, môžeme, ale ono to spolu súvisí. A ďalšia vec je, že aby som potvrdila svoje vlastné slova, nie preto, aby som potvrdzovala svoju teóriu, lebo každá jedna teória sa musí najskôr falzifikovať, a pokým teda ju nevieš vyvrátiť, tak platí a stáva sa z nej veda. Ale nerobme si ilúzie ani o Rakúsku. Možno väčšina poslucháčov pozná to nákupné centrum, alebo teda ten outlet, čo je v Pandorfe. Tie takéto pomaly už malé mesto, ktoré tam vyrástlo. No a to patrí do... Keďže je to v Pandorfe, tak to patrí tomu mestu, v obci, v dedine, neviem. No a každá jedna strana, ktorá sa dostala v tom Pandorfe, v tom obci k moci, tak sľubovala, že kvôli odľahčeniu dopravy samozrejme postavia obchvat. No a samozrejme to sľubovala každá a žiadna to nikdy nesplnila. To urobili Pandorčania, založili vlastne politickú stranu, založili ju dokonca takým spôsobom, že členom môže byť jedine ten, kto má trvalý pobyt v meste, teda v obci Pandorf. Dobre. Oni si vyhrali voľby, prišli papaláši z Viedne, niečo chceli a oni povedali, dobre, my chceme. A už majú obchvat. A nech sa na mňa nikto nehnevá, ale diaľničný obchvat to nie je otázka 5 eur. Hej. Vydupali si. To nie je len tak po dedine susedom do dvora kúkať a sliepky kránuť, ak sa u nás hovorí. Ešte jeden mail, ahoj Adrian, píše ti Igor z Podbrezovej, chcel by som reagovať na dnešný rozhovor s Juditou, asi by som v tomto prípade čerpal od Machiavelliho a parafrázoval jeho myšlienku, človek robí dobre preto, lebo musí, takže je potrebné zvážiť, ako efektívne zabezpečiť, aby ministri, v preklade služobníci, štátni úradníci, teda byrokrati, museli. A ešte dodáva, že ešte jedna drobno veľká informácia. Cestujúc v pondelok z Podbrezovej do Bratislavy som otváral ústa v nemom úžase. Pasienky, lúky popri ceste do Banskej Bystrice v okolí Slovenskej Ľubče boli vzorne zorané. Asi som prespal dobu a Slovensko sa chystá na potravinovú sebestačnosť, alebo sa niekto dokadil, alebo sa ide robiť kontrola zhora, kto a na čo bral dotácie a eurofondy z Ministerstva pôdohospodárstva a rozvoja vidieka. Mám informáciu podanú vzdušnou cestou, že dotácie sa dávali, poskytovali, aby pestovatelia a poľnohospodári nezasiali na 10 rokov. Toľko. Igor, pesničku ti zahrám, ale neskôr. Ja ti... Dobre. Teda s prísľubom končíme, že budeme sa venovať tým obecným voľbám, lebo v podstate sú už za rohom a darmo si povieme, že je 4. apríla, mimochodom v roku 1945, bola oslobodená Bratislava, Bratislavčania. To len aby niektorí nezabudli Červenou armádou. Ešte len 4. apríla tie voľby sú na jeseň v tohto roka, čo je už onedlho, nehovorme si, že nie, ja vždy 6. januára hovorím a za chvíľu sú tu Vianoce a ono to tak naozaj skutočne je. Čiže postupne si začneme vysvetľovať o tých obecných voľbách, na čo má, čo konkrétne, aké právomocný má obecný úrad, starosta a tak ďalej a tak ďalej a tak ďalej. Aby ste vedeli tomu Jožovi Ferovi Ružovému klepnúť po prstok, keď ho stretnete na ulici, že počujem sem, ale toto si mohol urobiť, lebo ja to viem. A neurobil si to. Prečo si to neurobil? No kamarátko môj, buď to urobíš hneď a zajtra, alebo jednoducho už ťa voliť nebudem. Čiže aj na základe týchto informácií sa potom vy budete môcť rozhodovať, ako v tých voľbách voliť, na aké informácie máte nárok, čo konkrétne vaši zástupcovia v obecnom zastupiteľstve môžu alebo musia urobiť. Hej? A dozviete sa aj to,
čo konkrétne vy ako občan musíte spĺňať, aby ste sa mohli týchto volieb zúčastniť, nie ako volič, ale ako ten, ktorý sa zaujíma o hlasy voličov, či už ako poslanec obecného zastupiteľstva, alebo ako starosta či primátor. Čiže toto bude na... Áno. Dobre, super. Takže takto. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem, ja ti želám veľmi pekný deň ešte, no a myslím si, že ako budeš na to s časom, neviem ešte, ale možno budúci týždeň, možno o 2 týždne by sme sa už mohli do tých obecných volieb pustiť. Čo ty na to? Skôr to vidím na to o 2 týždne. Dobre, ja súhlasím, nie je problém. Ja ti želám pekný deň a do počutia na budúce a možno už na budúce aj naživo v štúdiu Juch. Ahoj, pozdravuj doma. Ďakujem, odovzdám. Pekný deň všetkým, ktorí ešte počúvajú. Super, ďakujem ti za tvoj čas. Do počutia. No a o malú chvíľku opäť na linke hosť, tentokrát to bude Eka Valašková, možno si niektorí pamätáte, ktoré počúvate častejšie dopoludne na Infovojne, že už bola v dopoludní Eka. Eka je zdravotne znevýhodnená, má problémy od malička s očami, teda nevidí veľmi dobre, teda takmer vôbec. No a čo čer nechcel, hej, keď sa to kašle tak na jednu kopu, tak prišli aj problémy po úraze s nohami, ale napriek tomu nestráca optimizmus, je to veselá žena. My sme sa kedysi stretli v jednom rádiu, kde teda ako členka Asociácie nevidiacich a slabozrakých Slovenska chodievala informovať o živote tejto organizácie. No a aj tak sa aj stalo vlastne zhruba pred mesiacom a pol, kedy bola hosťom v dopoludni na Infovojne. No a vtedy sme sa dohodli, že z času na čas poinformuje, čo je nového a čo zdravotne znevýhodnený by... aké majú možnosti sa angažovať niekde alebo nejak kultúrne sa vyžiť, poprípadne nejaké nové informácie, že z času na čas EKA poskytne, a ten čas prišiel práve dnes. No a poslucháč TT vybral aj k tomuto hosťovi piesne a celkom fajn, lebo bude hrať Stevie Wonder napríklad, ale aj Def Leppard, Hysteria, či Bubeník tiež prišiel pri nehode o ruku a napriek tomu sa venoval hudbe aj naďalej. No a budeme hovoriť aj o zaujímavom projekte a e-shope, kde vlastne svoje výrobky ponúkajú práve zdravotne znevýhodnení. No a k tomuto e-shopu vybral pesničku od Beatles Help. Čiže EKB už o malú chvíľu v dopoludni na Infovojne a dozvieme sa opäť zaujímavé informácie, ktoré možno zaujímujú aj tých z vás, ktorí nie ste zdravotne handicapovaní a zaujímate sa o to. No, tak si poďme hrať. Správne reči o správnych veciach s Juditou L. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné dobré ráno vám všetkým, ktorí počúvate dopoludne na Infovojne, či už naživo zo záznamu alebo z reprízy. Dnes sme sa teda tej politike nedostali. Ani Matovič včera nemal tlačovku. Kto vie, čo je s Igorom, možno ešte stále oslavuje 1. apríla, teda svoj sviatok. Ešte dodatočne gratulujeme, samozrejme. No ale čo je témou toho ďalšieho rozhovoru, teda o čom sa budeme baviť s ďalším hosťom, ide o Eku Balaškovú, ako som spomínal, ktorá by už mala byť na linke. Pekné dobré ránko. Všetkých vás pozdravujem. Pekné dobré ránko. Eka, my sme vlastne v tej relácii, v tej prvej, keď si teda bola v dopoludni na Infovojne, hovorili o tom, aký je život telesne znevýhodnených na Slovensku, že aj cez ten tvoj príbeh vlastne to celé prechádzalo, že teda netreba to vzdávať, pretože život je krásny, aj keď teda máme rôzne obmedzenia, ktoré teda sú síce dosť výrazné, ale napriek tomu, že s humorom to ide, aj keď nie vždy to s humorom šlo, teda že boli situácie a boli chvíle, kedy človek jednoducho to vzdáva a myslí si, že už teda život skončil, ale nie, ty si aj toho dôkazom, že nie, že treba sa postaviť v úvodzovkách na tie nohy a brať ten život taký, aký je. Ozvalo sa mi viacero ľudí, ktorí poďakovali za tú reláciu, že to vlastne vlialo do nich takú novú nádej a teda, že tým svojim optimizmom si ich naštartovala, že žiť sa život dá aj ďalej. A nie len vtedy, kedy vlastne sa buď sa stane ten úraz, ktorý nás obmedzí, alebo vlastne to obmedzenie už sme mali vrodené. Čiže hlavu hore a ide sa ďalej, aj keď to nie je ľahké. A ani zdraví ľudia to mnohokrát nemajú ľahké, lebo sú zase iné obmedzenia v ich živote. Každý má niečo. My sme sa teda bavili o tom, ako
sa žije ľuďom s telesným postihnutím na Slovensku. Hovorili sme teda aj o veciach, ako sa môžu angažovať zdravotne znevýhodnení v spolkoch, čo sa teba týka konkrétne. To je spolok nevidiacich a slabozrakých Slovenska, v ktorom sa angažuješ a dlhodobo sa angažuješ. Už kedysi v 90. rokoch si začala, my sme sa vlastne stretli v dnes už neexistujúcom regionálnom rádiu, kde si mala 10-15 minútovku, kde si vlastne predstavovala život tohto združenia a čo všetko môžu nevidiaci a slabozraky Slovenska môžu absolvovať, kde sa môžu stretávať, čo všetko je pre nich pripravené, dokonca aj nejaké semináre, kde sa mohli dozvedieť, ako si pomôcť, ako sa dostať k zdravotným pomockám, poprípade, čo sa nevidiacich týka, aj k asistenčným som a tak ďalej a tak ďalej. O tom bola reč. Ale dnes reč bude o niečom inom a troška v negatívnejšom zmysle. Bavili sme sa o tom včera po telefóne, že teda aj handicapovaní ľudia, je ich väčšina, ktorí sú slušní, ale sú aj neslušní a teba trápi to, že niektorí doslova zneužívajú tie finančné dávky, ktoré vlastne dostávajú, že nájdu sa, chcela si na to upozorniť, že aj medzi handicapovanými sa nájdu takí, ktorí zneužívajú systém. Budem veľmi nepopulárna v našich radoch, lebo tak o tom sa asi veľmi nedá hovoriť v dobrom, ale každý dobrovoľný funkcionár mi teda v takom súkromnom rozhovore potvrdí, že funguje to tak, že keď píšeme žiadosti, alebo teda pomáhame členom, klientom vyplňovať žiadosti na rôzne kompenzačné pomôcky, tak občas sú také nároky, ktoré si človek síce nevie obhájiť, ale povie si, že potrebujem to, chcem to. Mm-hmm. Medzi mnohé patria také, že hlavne teda starší ľudia na dedinách majú dom bez kúpeľne, alebo teda len takú provizornú kúpeľnú. Toaletu bohužiaľ len latrínu niekde 20-30 metrov za domom a chceli by vybudovať bezbariérovú kúpeľňu. Oni by ju síce určite potrebovali, samozrejme, lebo takto žiť v staršom veku, kedy už sú tie obmedzenia rôzne, nie len teda zrakové a telesné a deti nemajú čas pomáhať a ja neviem čo všetko, aké všelijaké prípady sú. Ale ako dobrovoľníci a pracovníci, hlavne teda pracovníci, musia vysvetliť takémuto človeku, že ten príspevok v podstate nedostane, pretože on dostane príspevok len na úpravu, nie na zvýšenie kategórie kvality toho svojho bývania napríklad. Hej. Ale čo sú potom... Musím pripomenúť, že mnohí zrako, alebo teda zdravotne handicapovaní ľudia nie sú podvodníci v tom zmysle, že tak teraz idem niekoho okabátiť, oklamať, ale sú to fakt ľudia, ktorí žijú z ruky do úst, ako sa hovorí. Takže majú okolo 300 eurové dôchodky a síce pán minister kedysi potvrdil, alebo teda povedal, nepotvrdil bohužiaľ, povedal, že on by z 300 eur mesačne kľudne vyžil, ale neviem kde, ale na Slovensku určite nie. Takže mnohých títo ľudí núti ekonomická situácia tak trochu podvádzať. Ide napríklad aj o to, že dostávajú príspevok na osobnú asistenciu. Asistent dostane, ako to slušne nazvať, no, zalepenie úst, polovičku z príspevku a druhú polovičku si nechá na živobytie konkrétny poberateľ. Hej. Čo nie je správne, lebo ja keď mám službu osobného asistenta, tak kompletnú sumu mu musím odovzdať. A tak, ale ľudia akože sa snažia naozaj rôznym spôsobom obchádzať tieto všelijaké zákony a stretla som sa už napríklad aj s takým prípadom, to bolo kedysi veľmi, veľmi dávno. Vieme, že starý rodič urobí všetko pre svoje vnúčence, hej, že naozaj to je láska najväčšia na svete. A prišla k nám klientka, ktorá predčasom dostala radiomagnetofón a prišla k nám, že jeho zobrali. Tak som sa bola informovať u pani na vtedajšom okresnom úrade, že teda klientka sa prišla sťažovať, že musela vrátiť peniaze za kompenzačnú pomôcku. No a vtedy vysvetlo, že ukázal mi pani papier z kontroly u klientky, ktorá predmetný magnetofón, ktorý dostala ako príspevok
darovala vnúčke na Vianoce a ona si sama nechala nejaký taký starší, ktorý vôbec nesplňal. Ľudský, hej, ľudský sa to dá pochopiť, hej? Áno, áno, určite áno. Ale tak bohužiaľ, tak je to nastavené, že tá kontrola musí byť. Lebo samozrejme, že tá kontrola musí byť, to ako by sme vyzerali, keby nebola, že človek sám od prirodzenosti je taký, že kde sa dá, tam si uľahčí, tam si pomôže. Takže tá kontrola je nutná, ale naozaj nevypláca sa podvádzanie ani týmto spôsobom, že čak ja som chcel len dobre, hej. To nemá význam. Rozumiem, že áno, ľudské by sa to dalo pochopiť, čo, konkrétne čo sa týka tohto prípadu, že teda chcela tej vnúčke niečo a ona si nechala ten starší, ale toto je ozaj len také, že aj pri tej kontrole, že ten kontrolujúci si povie, že no teraz čo, ako mám vyrúbiť pokutu alebo žiadať peniaze od žobráka, palicu pýtať, to tiež akože je také, ale sú aj iné veci a oveľa, oveľa do očí bijúcejšie, na ktoré predpokladám, že chceš upozorniť, že to nie je len nejaký rádiomagnetofón, ktorý sa dá kúpiť za pár desiatok eur, ale že to je aj vo väčšom, že doslova niektorí zneužívajú vlastne situáciu a snažia sa z toho dokonca vyťažiť. Najhoršie na tom celom je to, že samozrejme, keď úrady na takéto podvádzanie prídu, tak potom človek, ktorý naozaj potrebuje, napríklad rodina s dvomi postihnutými deťmi, nedostala auto, našli im neviem aké možné aj nemožné výhovorky, prečo to auto dostať nemôžu. Sice nosia dvoch autistov do školy, jedného tam, druhého na úplne druhý koniec mesta, ale príspevok na auto nedostanú, lebo hej. Ale mnohokrát je to fakt o tom, že tie príspevky sú zneužívané. A to ani nehovorím o tom, že parkovacie preukazy, ako sa zneužívajú, že určite, že má mnoho ľudí parkovací preukaz, lebo je mnoho zdravotne postihnutých ľudí, ale pokiaľ nesedí v tom aute konkrétny človek, tak ten preukaz má byť odložený, má ho mať on u seba a nie v aute byť za oknom a áno, náhodou na áno, veď sa stretávame s takými veľkými autami, no, ktoré parkujú, tam, kde by mali parkovať teda zdravotne znevýhodnení. No kde by si zdravotne znevýhodnený kúpil tú Audinu veľkú kravu, ani omylom, jedine, že by predal obidve obličky, aj to by možno ešte nestačilo. Môj otec hovorí, že bodaj by všetci zdravotne postihnutí mali také auta, ak majú preukazy. A vlastne toto je o tom zneužívaní toho systému, že v niektorých prípadoch je to do očí bijúce, že takýto človek, jednoducho veľká krava auto, no zdravotne znevýhodnený, kde si na také nahonoby a parkuje tam len na základe toho, že si vybaví ten preukaz. A potom máme tú opačnú formu, kedy rodina s dvomi postihnutými deťmi jednoducho nedostane ten príspevok na auto. A nemôžu sa dobúchať, doklopať na dvere, lebo jednoducho im to nedajú. Čiže korupcia dokonca môže existovať aj v týchto kruhoch, čo mi žiaľ pripadá dosť choré, ale o tom je asi tá naša spoločnosť o takomto nastavení. Mnohokrát, a to aj z môjho okolia viem o tom, kedy žiadali ľudia o kompenzačné pomôcky. Jednoducho stane sa, človek dostane tú cukrovku, príde o tú končatinu, žije sám, potrebuje si sám pomôcť, dostať sa do tej kúpeľne, len madla a ďalšie veci, len upraviť tú kúpeľňu, aby sa tam s tým vozíkom dostal, aby sa vedel do tej vane dostať. Napriek tomu, že je evidentné, že si sám nevie pomôcť, že jednoducho aj ten dôchodok, ktorý má invalidný, na to nestačí, žije sám, rodinu už nemá, napriek tomu sa mu takéto veci neschvália. A tu mi potom rozum stojí. A aké ty máš skúsenosti s úradníkmi, aké ty máš skúsenosti s ľuďmi, ktorí rozhodujú o vlastne týchto kompenzačných pomôckach a o tom, komu pomôcť a komu nie? Ja, čo sa mňa osobne týka, tak mám veľmi málo skúseností, alebo teda osobných skúseností, čo sa týka mojich pomôcok, lebo ja keď nemusím, tak sa snažím si príspevky nevybavovať, lebo tak človek má trošku súdnosti a snaží sa nerobiť si zo štátu dojenú kravu. A keď to radím druhým, tak to nerobím ani ja. Napríklad osobne nemám vybavený ani ten akože vlaky zadarmo. Oni samozrejme nie sú zadarmo, ale hovorí sa im tak populárne, že vlaky zadarmo, lebo ja potrebujem vlaky a stanice bez bariér a nie zadarmo. Ale teda vrátim sa k pôvodnej otázke.
V Komárne konkrétne máme veľmi dobré skúsenosti s úradom práce sociálnych vecí a rodiny, nakoľko tu na Únia nevidiacich, za ktorú môžem si dovoliť hovoriť. Keď posiela niekoho, nejakého klienta na úrad, tak už príde ten človek vyškolený spôsobom, že toto potrebujem, pretože takto a takto sa veci majú. A keď aj príde, keď sa aj bavíme v Únii s konkrétnym klientom o nejakej pomôcke, tak ja potrebujem od neho, predstavte si, že sedíte pred úradníkom na posudkovej komisii a čo mu poviete, na čo ten príspevok konkrétny potrebujete, lebo on vás nepozná, je to možno odborník na niečo úplne iné. Takže on nemá predstavu o živote zrakovo postihnutých ľudí. Takže vy mu musíte vysvetliť, že teda ten sprchovací kút potrebujete, bezbariérový sprchovací kút potrebujete, lebo do toho bežného máte problém sa dostať a tak, hej. Takže my naozaj sa snažíme pracovať s klientmi aj takýmto spôsobom, aby už prišli na ten úrad s tým, že nerobím ja tebe problémy, tak ich nerobíš ty mne. A tak nám aj pristupujú tí úradníci, hej, že naozaj nemáme zlé vzťahy. Nemôžem povedať, že áno, sú ľudia, ktorí nielen v Komárne, to asi na celom Slovensku sú takí, ktorí idú za tým úradníkom už s tým, že no tak teraz ti ja ukážem, že ja mám nárok na to a na to a na to a na hento a ty mi to priznáš, lebo ja sa budem sťažovať a povlačím ťa po súdoch, hej. Ale pokiaľ sa dá, tak sa snažíme toto členom vyhovoriť, alebo teda klientom. Dobre, ale ako sa môže... Sme spomínali ten príklad o tých postihnutých deťoch. Ako sa môže stať, a tomuto ja nerozumiem, že skutočne tá rodina má tie postihnuté decká, ktoré vozí sem, tam, hore, dole. Jednoducho, to auto je pre nich životne dôležitá vec a pri tých príjmoch a pri tej starostlivosti o tie deti jednoducho si nedokážu našetriť na auto, ktoré bytostne potrebujú. Ako sa môže stať, že jednoducho sa rozhodne, že nie, lebo prečo? Sú tam nejaké stropy finančné, že celá rodina zarobila toľko, to tak už nemáte nárok, alebo jednoducho ten úradník si môže povedať, že však nedám ti ja hotovo, lebo som sa dneska zle vyspal. Ako sa to môže stať? Príspevky sú odstupňované s tým, že na každý máš nárok, pokiaľ nedosahuješ výšku príjmu vyššiu ako 1,3-násobok pri niektorých 1,5-násobok, pri iných 1,7-násobok životného minima na spoločne posudzovaných členov domácnosti. To si každý vie dohľadať. A ak má rodina príjem, celá rodina príjem ten 1,7-násobok plus 10 centov, tak už do tejto kategórie, už na ten príspevok na rok nemáš. A neexistuje taký ľudský prístup, že by ten... No, neexistuje, lebo jednoducho... Tabulka nepustí. Nie je čas tie tabulky prekopať, alebo nejak sa do nich zahryznúť, alebo aj čo sa týka... aktivistov, teda, že... A toto sú tí aktivisti správni, ktorí by tlačili, vyvíjali tlak, že pozrite sa, sú takéto a takéto situácie, takéto a takéto prípady máme, tí ľudia sa skutočne nevedia dopatrať k tomu, aby, alebo respektive dostať k tomu, aby mali teda nárok na tieto veci. Nie je čas na zmenu systému hodnotenia, alebo je vyvíjaný nejaký tlak na úrady, na štátne úrady, alebo ako to je z tvojho pohľadu, teda z pohľadu človeka, ktorý sa s tým stretáva dennodenne. Existuje Národná rada občanov organizácie, alebo teda združenie organizácií Národná rada občanov so zdravotným postihnutím, kde je konkrétne náš predseda Brane Mamojka, teraz momentálne neviem, či pod predsedom, alebo nejakým teda... No, rýchlo mu nenapadne, že by vysielaný, jasne. V pohode, vedúci zájazdu, nazveme ho. Skrátka je Braňo Mamojka človek, ktorý chodí na tieto rokovania vedenia Národnej rady občanov so zdravotným postihnutím, či už s poslancami, alebo s úradníkmi z ministerstva. Ale to pozná trošku nášho pána ministra, inžiniera Richtera. Tak asi som povedala za všetko. No, myslím, že si počula aj Moniku z občianskeho združenia Idem natrvalo domov, ako sa vlastne postavili aj k ním. No. Takže on je človek, ktorý podľa mňa má vyoperovanú empatiu.
Nepoznám ho osobne, ale len podľa toho, čo registrujem jeho niektoré výroky na adresu napríklad rodín s onkologickými deťmi a podobne. Takže myslím si, neviem prečo, ale Slovensko má veľkú smolu na ministra sociálnych vecí a rodiny. Bol tam Kaník, ktorý teda zobral aj Baníkom, ktorí mali po úraze odtrhnuté končatiny, tak im zobrali invalidné dôchodky. Bola tam Tomanová, ktorá je totálne tiež akože antisociálne zameraná. A to je skrátka ľudia, ktorí naozaj to sociálne cítenie nemajú. Jasné, že tam nemôže byť človek ako ja, ktorý by rozdal pol štátne rozpočtu na tieto veci. To sa zase nedá, povedzme si otvorene. Takže I keď Robert Fico hovorí, že peniaze sú a sme úspešný štát a úspešný príbeh, dokonca Peter Kažimír, čo by minister vlády Roberta Fica a minister financií, povedal, že v zdravotníctve je kopec peňazí, len sa musí menej kradnúť, alebo sa musí prestať kradnúť, hej, tie peniaze sú, ale nie na tie správne veci. Bavili sme sa aj o tých domovoch sociálnych služieb, ktoré vlastne sa týkajú aj zdravotne znevýhodnených, v akých podmienkách tam ľudia žijú a že tie sestry sú 2 na 60 klientov, čo je úplne nemysliteľné, hej. Takých veciach, že prepáčte, ťa preušila, aby mi nič neušla niť. A to ani nehovorím o takých veciach, že kde je nejaká psychohygiena. Teraz už sa tie veci trošku možno pohybujú lepším smerom, že je tam nejaká tá sociálna pracovníčka alebo sociálny pracovník, ktorý trošku prevádza s tými klientmi nejakú tú ergoterapiu, pracovnú terapiu, porozpráva sa s nimi. Ale to je zúfale málo, hej, keď je jeden človek na 60 ľudí, tak to sa nedá. To je jednoducho, tam tí ľudia nutne potrebujú tú psychohygienu, tak ako ju potrebujeme každý, hej. Ale tým, že sú vytrhnutí zo svojich koreňov a hodení medzi cudzích ľudí, tak a starší ľudia zvlášť majú problém trošku sa adoptovať na nové podmienky a tak ďalej, hej. Takže táto súčasť života, ako je psychohygiena, podľa mňa v týchto zariadeniach úplne zlyháva. O tom by sme sa vedeli baviť asi celé hodiny. Veď ty sama si spomínala, že si bola aj po úraze v týchto zariadeniach, kde jednoducho si sa doslova nanovo stávala na nohy a že to nebolo ani pre teba jednoduché. Pre koho je to jednoduché, keď je vytrhnutý z rodiny a ešte po úraze, kde teda skutočne nejde len o vyliečenie tela? Ale aj nemať rodinu, tak neviem, ako to zvládam. A to dobré, a ty máš to šťastie, že tú rodinu máš, hej, ale je kopec ľudí, ktorí jednoducho tú podporu od rodiny nemôžu očakávať, či už tí starší ľudia, o ktorých sa vlastne deti nezaujímajú, alebo jednoducho tí ľudia nikoho nemajú. Čiže nie je to len, že vyliečíme tú nohu, alebo aspoň nejako tomu človeku pomôžeme, ale tam je kopec ďalších vecí, ktoré sa žiadajú urobiť. Žiaľ, volíme si týchto ľudí my do parlamentu a potom sa nečudujme, že niektoré veci jednoducho zlyhávajú alebo sa nedajú vybaviť alebo nemáme na to dosah, lebo tí, ktorí sú tam hore, sa rozhodli, že to tak bude a hotovo, lebo oni majú ten štempel pečiatku a dej blbci funkcia a vymyslí lejstro. Ďalšie lejstro, hej? Čiže a presne v tomto úplne chápem a podporujem iniciatívu Idem natrvalo domov, keďže aj tie sestričky sú mnohokrát ženy, ktoré majú rodičov doma samých, nedokážu sa o nich postarať, keďže 2 týždne, 3 týždne sú v Rakúsku alebo niekde a tie 2 týždne, keď sú doma, tak sú radi, že sú radi. A teda musí to byť pre nich neskutočne ťažké fungovať s vedomím, že doma mám alebo teda doma v domove dôchodcov mám mamu, otca, ktorí by takto potrebovali takúto starostlivosť a ja ju tu poskytujem niekomu úplne cudziemu. Veď to, čo sa týka vlastne toho zneužívania tých prostriedkov, ktoré by mali pomôcť zdravotne znevýhodnených, takže to je v podstate, zdá sa, bežná vec v našej spoločnosti. To nie je len pri zdravotne znevýhodnených, to je aj pri zdravých ľuďoch, ktorí sa jednoducho rozhodnú. Určite, keď s tým môžem vybabrať, tak s tým vybabrem a hotovo. A už potom nerozmýšľa ten dotyčný, že tie peniaze, ktoré som kvázi obabral štát, o tie peniaze možno budú chýbať práve tej mamičke s tými dvomi postihnutými deťmi, pretože
jednoducho tie peniaze sú vydelené a na nich už nepríde a ja si mastím brúško, hoci som to nepotreboval, mám to, lebo som to chcel a teraz som akože chrumkavý a som spokojný. Čiže to je aj medzi zdravými, aj medzi handicapovanými. Nerobme si ilúzie, že nie. Aj tam, určite, aj tam sa nájdu ľudia, ktorí jednoducho sa snažia ten systém zneužiť, čo je smutné. A vlastne je to o nejakom vnútornom nastavení alebo nejakej spoločnosti. Hej, že teda tá morálka v tej spoločnosti je taká, aká je. Čiže aj toto sa môže stať, treba na to upozorňovať a nezakrývať si pred tým oči, pretože zdravotne znevýhodnení nepotrebujú lútosť ľudia. Polutovanie určite nie, ale chcú sa zaradiť do života rovnako ako aj ostatní. A mnohým to funguje a je to úplne v pohode. Dôkazom si aj ty, však áno. Ľutosť ponižuje. Ja hovorím, že radšej mi trikrát vynadaj, ako ma raz poľutuj, lebo to vynadanie to ma nakopne. Chod dopredu, lebo sa zblázniš sama zo seba, lebo osprostie, že ja neviem čo, hej. Ale poľutovanie, to je ani to neviem nazvať slušne. A píše mi aj občan Bača, že Aďo, včera som ti písal o norskom zdravotníctve a nižšom rozpočte, ako máme my. Súčasťou rozpočtu je aj starostlivosť o handicapovaných. Tak v Norsku to ide. A tuto ideme vymýšľať niečo nové. A stačí sa pozrieť do zahraničia a len aplikovať to, čo už bolo dávno vymyslené a funguje a za oveľa menej peňazí. Hovorili sme o tom, že ľutovať sa nie, že práve naopak je lepšie, keď ťa niekto sprdne, že počúvaj ma sem. Sa tu neľutuj, princezna, funguj, lebo život je o tom, aj keby si bola zdravá, tak sa musíš o seba starať, čiže toto je skôr nakopnutie, ľutosť ťa uráža doslova. No a o tom by mohlo byť aj ďalšia časť rozhovoru, vlastne bola aj avizovaná, nakoľko si chcela upozorniť na jeden veľmi zaujímavý projekt a myslím si, že aj poslucháči Infovojny a dopoludňa na Infovojne by o ňom mohli vedieť. Existuje totižto e-shop, kde svoje výtvory a svoje umelecké diela ponúkajú práve ľudia, ktorí majú handicap a mnohí teda sa nemôžu zamestnať ako bežní ľudia, hej. Jednoducho to nejde. Sú síce chránené dielne, ale sú určité obmedzenia, ktoré jednoducho tým ľuďom nedovolia cestovať za prácou, ale snažia sa teda aspoň to, čo vedia a to, čo ich nápadne, alebo nejako si privyrobiť, alebo dokonca môžeme to brať aj ako prácu a svoje výrobky tomu, čomu sa venujú, ponúkajú práve cez tento e-shop. Áno, e-shop Handicoop, tak ako počuješ, Handicoop je... Handicoop, čiže nie C, ale K. Handicoop. Áno. Je e-shop, ktorý vznikol maximálne ani nie pred rokom. Vymysleli a teda zrealizovali ho traja mladí ľudia, Ivan Páleník, Diana Šilonová a Marek Pavlovič. Mm-hmm. Ktorí teda sú sami zdravotne postihnutí, telesne viac menej, všetci traja. A tento e-shop patrí pod organizáciu, alebo teda občianske združenie GOOK, GO-OK, ktoré teda sa zaoberá hlavne bariérami, architektonickými bariérami. Prevádzkuje toto občianske združenie aj mobilnú aplikáciu, kde sa dá vyhľadať si miesta, parkovacie miesta pre ľudí práve s tým označením s tým označením pre ľudí s telesným postihnutím. No a v rámci tohto portálu ja osobne keď som chodila po rôznych tých jarmokoch alebo trhoch alebo takýchto aktivitách, človek sa tomu občas nevyhne, tak som sa tak podvedome nejako vyhýbala tým všelijakým vyrábame sviečky, sme zdravotne postihnutí a podobným stánkom, lebo mi to zaváňalo tým, že ľudia potrebujú, títo ľudia ako keby chceli poukázať na to, že kúpte si výrobok práve od človeka postihnutého, viete, on to veľmi potrebuje a je to hrané na tú, práve na tú ľútosť. A toto práve tento portál nerobí. Tento portál sa snaží stavať na tom, že nie na tom, že poviem to polovulgárne, že my sme chudence, ktoré potrebujú si nejakým spôsobom zarobiť, ale že my sme ľudia, ktorí to dokážeme a ponúkame vám svoj výrobok, svoju službu. Keď sa prekliknete na túto stránku, teda Handicoop.sk, tak nájdete tam
človeka, ktorý napríklad slečnú na vozíku, ktorá háčkuje krásne hračky. Poviem to tak, keď dostanete do ruky dve hračky háčkované, netušíte, ktorá je od telesne postihnutého človeka, ktorú urobil telesne postihnutý človek. Ale ak si ju objednáte cez tento e-shop, tak viete, že ste nielen urobili radosť svojmu dieťaťu, ale ste aj podporili niekoho, koho výrobok sa ináč do bežných predajní hračkárstiev a podobných záležitostí nedostane. Takže dostanete sa tu na tejto stránke, či už k umeniu, obrazy, je tam človek, ktorý cez vďaka svojmu sluchovému postihnutiu veľmi nedokáže komunikovať verbálne, ale komunikuje cez obrazy. Je tam ako som už spomínala, táto slečna, ktorá tvorí hračky, ale sú tam aj napríklad ľudia, ktorí sú psychológovia a poskytujú svoje služby. Takže je to taký všeobecne zameraný portál na produkty a nielen zručné alebo teda výrobky, nielen produkty rúk, ale aj psychologické poradenstvo a podobne od ľudí, ktorí naozaj sa tomu venujú a sú okrem iného aj ľudia s handicapom. Čiže aj týmto spôsobom vlastne môžeme tomuto projektu pomôcť, že teda vieme, že pomáhať treba. Ak máte chuť, tak Handicap, aj na Facebooku myslím majú stránku, skúste si nájsť. Ale radšej uchodíme na stenku. No, môžeš to tam pripnúť. Ľudia, ktorí si to chcú nájsť, si to nájdu a môžu sa pozrieť a poprípade aj ak majú chuť alebo majú potrebu pomáhať. Nech sa páči, môže sa tak stať. Čo sa týka teba a poprípade organizácie nevidiacich a slabozrakých. Vždy, a mne, a keď toto pohovorím, vždy si spomeniem, keď som to zadrel tedy vo výsledne slabozrukých, keď sa pán... Bože, pomôž mi. Jožko Zbranek, až ho natriasalo, že to si dobre dal. Čiže ten humor nechýbal, to vždycky si spomeniem. Čiže nevidiaci a slabozraky Slovenska, keďže ty sa angažuješ v tejto organizácii, my sme minule hovorili, teda, že ak niekto má nejaký problém alebo chce sa informovať, tak sme hovorili nejaké kontakty. V podstate, ak by ste mali nejaké otázky, tak pokojne píšte na rano@infovojna.sk priamo na Eku a ja jej to prepošlem. Nie, absolútne žiadny problém. Eka rada pomáha, angažuje sa v tejto organizácii už dlhé, dlhé roky, takže ak sú nejaké informácie, ktoré by vám vedela poskytnúť, tak rada tak urobí, môžete tak urobiť. Ešte raz opakujem, rano@infovojna.sk. Ale to, čo som sa chcel spýtať, ide mi o to, že aby boli informovaní, pretože máme poslucháčov aj nevidiacich, aj slabozrakých, teda čo sa chystá, čo sa týka organizácie, ktoré sa ty angažuješ, teda zväčša v tom nitrianskom kraji, čo sa chystá pre nevidiacich a slabozrakých, čo by mohli navštíviť, máte nejakú stretávku v najbližšej dobe, poprípade seminár a tak ďalej. Ja by som chcela pripomenúť, alebo teda ani nie pripomenúť, ale spropagovať také dve aktivity. V Nitrianskom stredisku integračných aktivít na Klokočine na Nedbalovej ulici sa vždy pravidelne, myslím, že každú druhú sobotu, alebo vždy druhú sobotu v mesiaci koná kvardo, čo je hra pre nevidiacich vyvinutá nevidiacím pánom z Čiech. A v tejto hre sa konajú aj medzinárodné rôzne turnaje a v Nitre sa táto hra tak udomácnila, že každú, teda vždy v druhú sobotu, neviem teraz momentálne či prvú, druhú, ale môžem ti potom aj to dať na stenku, sa konajú tieto stretnutia s kvardom. Majú v Nitre k dispozícii aj rôzne, napríklad veslársky trenažér, majú k dispozícii tandem, bicykel pre nevidiacich, kde vidiaci človek je vpredu a nevidiaci človek vzadu, ale ťahajú by dvaja a vozia sa po okolí, môžu sa previesť po okolí.
Takže to je jedna aktivita. No a pomaličky sa nám blíži deň matiek. Možno ste niektorí vnútre zaregistrovali, že pred rokom bola v rámci Mile pre mamu taká aktivita, že slepá stonožka, kde sa snažíme trošku život nevidiacich tou praktickou formou posunúť aj medzi vidiacich, trošku spropagovať to, ako napríklad sa dá viesť nevidiaceho človeka. Táto Mila pre mamu je o tom, že vždy tu majú v nedeľu si vypomíname svoje mamičky a je to také vzdanie úcty mame, no a mnoho aj nevidiacich žien sú matkami a potrebujeme ukázať vidiacej verejnosti to, že aj pravou a formou sa dá robiť dobrá aktivita, zaujímavá aktivita, vtipná aktivita, lebo keď sa posúva 30 nevidiacich a 30 vidiacich ľudí, ktorí sa navzájom vedú, tak je to teda riadna sranda. A teda táto akcia bude v máji, neviem ešte presne ktorého, ale fakt nás tí Nitrančania vedia, alebo Nitrančani vedia. Takže... Nitrané saláma, my sme Nitrančani, áno, presne tak. Tak. Áno, preto hovorím to, ako hovorím. Takže určite na deň matiek, alebo teda keď bude táto Mila pre mamu v parku na Sihoti, tak tam určite budete vidieť aj ľudí z Unie nevidiacich a ich slepú stonožku. Čiže toto všetko môžete absolvovať a nemusíte byť ani nevidiaci, môžete sa zapojiť aj vy, ktorí ste úplne zdraví. Každý je vítaný. Každý je vítaný. V takýchto okienkách, čo sa týka zdravotne znevýhodnených, môžeme aj naďalej pokračovať zase o mesiac, že čo je nové a po prípade téma, ktorá teba osloví a ktorej by si chcela hovoriť, nie je problém, dokonca sa môžeme dohodnúť, že budeme viacerí na Skype a budeme o tom hovoriť, pretože o tom hovoriť treba. Aby sme vedeli, čím si prechádzajú zdravotne znevýhodnení, aké prekážky majú na cestách. Nie, že by zdraví tie prekážky nemali, ale predsa len my zdraví tie prekážky na cestách zdolávame troška jednoduchšie ako tí, ktorí majú nejaké to telesné znevýhodnenie. Eka, ja ti veľmi pekne ďakujem, že si si opäť našla čas a teda sme hovorili aj o nepríjemných veciach, a to je teda zneužívanie tých sociálnych barličiek, ktoré majú možnosť získať zdravotne znevýhodnení, že teda aj tento neduch je aj medzi handicapovanými. Našťastie nie je to také rozšírené, ako by sa mohlo zdať, že teda keďže sme o tom hovorili, ale áno, stáva sa a tí ľudia by sa mohli zamyslieť, že či skutočne to, čo žiadajú, naozaj potrebujú v takej forme a veľkosti a akej sa dožadujú a nakoniec dostanú, kde potom ľudia, ktorí naozaj niečo potrebujú, sa k pomoci nedostanú. Ale hovorili sme aj o e-shope Handicup, kde si vlastne môžete zakúpiť výrobky ľudí, ktorí sú telesne handicapovaní, vyrábajú aj takto, chcú vlastne prispieť do spoločnosti tou svojou troškou a vy, keď si nakúpite v tomto shope, tak určite budete vedieť, že nielen ste potešili to svoje dieťa alebo svojich blízkych, ale urobili ste aj radosť tomu, kto sa tomu venuje a tieto výrobky vyrába. Čiže to bolo témou dnešného rozhovoru. Ja ti veľmi pekne ďakujem a želám ti pekný deň. A vidíme sa. Ozaj nejaký taký PS, akože postscriptum, nejaký taký nový, nejaký taký čierny humor z oblasti handicapovaných. Nemáš nejaký nový for? Ivo, to som sa nepripravila, vôbec som to nemusela. Nevadí, to som len tak skúsil, lebo hovorili sme v tej minulej relácii o tom čiernom humore, že postihnutí si zo seba vedia urobiť dobrú prdel. Dobre, ďakujem ti veľmi pekne a želám pekný deň, do počutia, ahoj. Ale na nástinku ti niečo dám. Dobre, ti zvyším dobre. Na nástinku. Dobre, ďakujem veľmi pekne, čiže nejaký čierny humor z prostredia telesne postihnutých, tak si dáme, akože no, dvaja vodičkari sa bavia, že pozri sa, ako to rozkopeme mu prdel. Takže asi tak. Tento čierny humor je veľmi rozšírený medzi, ale áno, lebo s úsmevom to ide vždy ľahšie. A kto si nevie urobiť srandu sám zo seba, tak podľa mňa nevie ani žiť. Takže občas je to smiech cez slzy, ale musí byť aj ten. Áno, aj keď chleba nebude. Takže ďakujem ti veľmi pekne a želám ti pekný deň, do počutia. Pekný deň prajem všetkým, ahoj, do počutia. No a keď sme hovorili o pánovi Richterovi, tak aj k tomu sa za chvíľku budeme môcť venovať v takej krátkej forme. Aj pána Luntera spomenieme. A prečo?
prečo nie, a potom sa dostaneme aj k akčnej peťke, ale až kým si zahráme, a keďže Eka je fanúšik tublatanky alebo rockovej muziky, aj Citron, tublatanka, budú mať turné na jeseň, kto sa chystá, nech ide, tak si zahráme práve tú pieseň, ktorú k tomuto turné nahrali spoločne Maťo Ďurinda s Láďom Křížkom, ale dáme si aj menej známe kapely z Čech a zo Slovenska, rockové. Argema je v Českej republike veľmi populárna, u nás ako si o nej málo kto vie, no a dáme si aj Mladých chlapcov, Paranoid, Kto z vás, to je zase naša kapelka, ktorá v tých kruhoch rokových je dosť známa, ale že by boli hrávaní nejak v rádiach, sa nedá povedať. Takže toto bude hudobnou takou vložkou v tejto chvíli a potom už pokračujeme samozrejme ďalej. Pekné dobré ránko vám želám. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Aj k téme mi posielala Elena mail. Pani Elenka, ďakujem. Krásny deň, Adrián. Naše sociálne zariadenia sú jedna katastrofa. Moja mamička 23. novembra tam zomrela. Bola jeden týždeň v takom zariadení, že nádej v Zlatých Moravciach, malo by sa to volať beznádej. V jej posledný deň som mohla byť s ňou, len jeden deň jej posledný, pre mňa najťažší deň v živote. Tie babky a aj detkovia v tomto zariadení zúfalo potrebujú pomoc, žijú tam v katastrofálnych podmienkach. Ja nechápem, ako toto môže fungovať, ako ľudia môžu žiť a tešiť sa z biznisu s chorými ľuďmi. Žiaľ, tak to funguje. Čo sa týka pána Richtera, tak napríklad v poslednej dobe aj Robert Fico, teda už keď bola tá koaličná kríza kvázi zažehnaná, respektíve ten prúser, tak teda sľuboval, že príde s novými balíčkami sociálnymi, ako inak, nové sociálne balíčky, to je taká nová móda, že s nimi príde teda do placu, a pán Richter toto celé aj teda sľúbil, a teda, že budú tie balíčky, len sa pýtam, že či skutočne budú pomáhať tým ľuďom, ktorým pomáhať majú, alebo či to nie je zase len taký cirkus, ako býva zvykom pri smere sociálna demokracia. V sociálnom balíčku začala hovoriť ešte vo februári vláda Roberta Fica. Veľké plány ale prerušila politická kríza po vražde Jána Kuciaka a jeho snúbenice. V nových pomeroch ale koaliční lídri myšlienku opäť oprášili a sľubujú veľké veci. Ideme hovoriť o obrovskom sociálnom balíku pre slovenskú verejnosť. Čo sa ukrýva pod pojmom obrovský, zatiaľ nie je presne známe. Minister práce má na to ale jasnú odpoveď. Som presvedčený, že to budú milióny v úvodzovkách dotknutých ľudí, ktorých sa pozitívne prejaví tento sociálny balíček. Aj napriek tomu, že koaliční lídri a ministri o podrobnostiach hovoriť nechcú, na zozname je údajne niekoľko opatrení. Hovorí sa o výraznom zvýšení minimálnej mzdy, zvýšení platov v štátnej správe, podpore seniorov či nižšej DPHčke na sunar a plienky. Minister Richter navyše vidí priestor aj na výraznú pomoc pre mamičky s malými deťmi. Mám takú utkvelú predstavu, že s tým rodičákom by sme mohli znova v tomto prípade niečo urobiť a možno niečo radikálnejšie ako predchádzajúcom období. Zatiaľ nie je jasné, koľko peňazí by štát na opatrenia mohol vyčleniť. Definitívne slovo musí povedať minister financií. Konečný účet ale môže byť vyšší ako 500 miliónov eur. Ja by som bol veľmi rád, keby to prekročilo pol miliardu, pretože tá potreba a očakávania tých sociálnych skupín sú veľké. Z toho dlhodobého hľadiska sa to môže trošku vypomstiť. Z tohto pohľadu naozaj prekopanie trošku daňovo-odvodových povinností zamestnávateľov, zamestnancov a hlavne živnostníkov, ktorí momentálne platia dosť nízke dane odvody, by bolo na mieste. Ak tieto peniaze sú teraz k dispozícii, že ich netreba nutne na verejné statky, tak treba ich tým ľuďom vrátiť vo forme nižších daní. Konkrétne opatrenia a ich definitívna podoba by mali byť známe už v najbližších týždňoch. Redakcia a Pavol Krinovič, Teatry. Zdravím, Pali. Ďakujeme aj Teatrovke, že to takto pekne spracovala. Opäť sa nám tu sľubuje, hovorí sa o nejakých sociálnych balíčkoch, ale opäť občan utre hubu a toto je len na získavanie politických bodov. Minulý týždeň bola vo vysielaní aj Monika zo združenia Idem natrvalo domov a tá tiež hovorila o tom, ako hneď po tej tragédii všetci otvárali dvere, všetci chceli zrazu riešiť niečo a potom jednoducho už na nich nemajú čas. Čiže opäť je len nejaká nafúknutá bublina, ak pán Richter hovorí o tom, že sa ten sociálny balíček dotkne miliónov ľudí, tak dovolte, aby som sa rehotal náhlas, pretože je to opäť len nejaký výkrik do tmy, len aby sme zakryli tie veľké problémy, ktoré máme v koalícii a v smere Duplom. Opäť len balamutíme ľuďom hlavy. Kedy už konečne naozaj skutočne začnete pracovať pre ľudí, kedy si konečne uvedomíte, páni,
hradní páni, lebo vy si myslíte, že ste šlachta, že ste naši zamestnanci, že my vás platíme za to, aby ste tento štát spravovali, a nie, že vy ste nejaký s modrou krvou, ktorý sa budete rozhodovať na základe toho, ako sa ráno zobudíte. A k tomu aj vtipná vsúka, pesnička pre pána Richtera. Richterovej studni čistá voda šumí. Richterovej studni čistá voda šumí. Spadla do ní iskra, čistá voda písla. Spadla do ní iskra, čistá voda písla. Čistá voda písla, ryby pokapali. Čistá voda písla. Asi tak, do volieb tu bude nasľubované toľko vecí a po voľbách si, milý občan, zvykaj. To isté možno sa týka aj Banskobystrického samosprávneho kraja, kde teda pán Lunter chcel vo veľkom vetrať a vyvetrať. No a vetranie sa začalo asi tým, že ideme si zvyšovať platy. Kauza, že teda vedúci úradu by mohol mať nejakých až 7 000, tak to obajú, že to nie je, to len sa zle pochopilo, ale aj tak. My sme z úradu, ktorý bol v minulosti, dá sa povedať, stranickou baštou, spravili úrad, ktorý nerobí chyby, kde nebudeme dostávať pokuty, čiže dosať do úradu odborníkov a pozeráme sa okolo seba, koľko tí odborníci stoja, a potrebujeme naozaj taký pružný systém odmeňovania. Pružný systém odmeňovania. Jednoducho tých ľudí musíme zaplatiť, lebo sú kvalitní tí ľudia, ale tie platy, ako nech sa na mňa nikto nehnevá, strop 3,5 tisíca, to naozaj si z nás robíte prdel, však áno. To nemôžete myslieť vážne. Však nie. My sme úrad prebrali naozaj v zlom stave a potrebujeme túto situáciu akútne riešiť. Či už je to zastabilizovanie zamestnancov, ktorí na úrade zostali a sú výkonní, alebo potom získavanie odborníkov, ktorí zaručia, že nebude opätovne dochádzať k situáciám, či už sú to hroziace pokuty alebo havarijné stavy na majetku Banskobystrického samosprávneho kraja. Takže toto všetko zabezpečíme tým, že zvýšime platy, hej? Nuž, ja mám inú predstavu, ale budíš. Váleniu nového poriadku však predchádzala búrlivá diskusia. Podľa niektorých poslancov boli totiž v pôvodnom návrhu, ktorý ale nešiel do zastupiteľstva, príliš vysoké platové stropy. Tie na pošte tam boli veľké. Tí manažeri tam bolo od 5 do 7 tisíc eur. To, čo tam vlastne diskusii odznelo, že ja nevravím, že by ich dal niekto. Ale proste na papieri to napísané bolo. Vedenie župy to ale označilo za klamstvo. Tvrdí, že 7 tisícový plat by ani teoreticky nemohli dosiahnuť, a poslanci sa tak vo výpočte pomýlili. Určite to není tak, že by sme chceli každú jednu funkciu odmeniť stropom. Opakujem, musíme sa zmestiť do rozpočtu, ktorý nám bol na mzdy vyčlenený. Schválený návrh už teda hovorí jednoznačne, koľko môže maximálne zarobiť riaditeľ úradu aj riaditeľia odborov. Ich maximálny plat je 3800 eur, na to nemôže ísť žiadnym spôsobom. To sú riaditeľov odborov, áno, to sú tí, čo boli vedúci, a ešte sme schválili, že riaditeľ úradu môže mať maximálny plat 3500 eur. Nič viac, ani menej, ani mu župan nemôže prihodiť, iba môže odobrať. Nož, možno aj ten humbug okolo toho bol dobrý na to, aby sa uvedomili, ale aj tak 3800 eur strop, nie je to nejako veľa. Naozaj si tie peniaze úradníci na Banskobystrickom samosprávnom kraji, ale nielen tam, naozaj si ich zaslúžia. No a ako sa zvyšujú platy štátnych úradníkov? A ja si opäť pomôžem seriálom, iste, pane premiére, kde sa dvaja úradníci, štátni úradníci, bavili o tom, ako si zvýšiť platy. Domnívam sa, že najvyššie postavení úradníci štátnej správy nesú na svojich bedrech najväčší břímne, tudíž by práve oni mieli dostať přidáno najvíc. To mi připadá zcela fér. Takhle by vypadali tarify. Skvěle. Mimochodem, tohle jsem neviděl. Ovšem, že ne. Nepřípustné. Právě. Takže je to velmi významné zvýšení u podtajemníků, u druhých tajemníků, no a u těch z nás, kteří jsme... Ano, správně. O 43%. Co naděláte? Je to pouze, co nám náleží. Tento materiál není ovšem k předložení. Můj drahý Humphrey, to ty jsou materiály k předložení. Aha. Áno, jistě. Je to tu pouze po přílohu K. Pardon?
přibudou další. Výborně. Aspoň nehrozí nebezpečí, že by se tím vším probírali. A jednostránkové shrnutí pro členy vlády? Čtení pro zaostalé. Děkuji. Je to stejné jako posledně. Ano. I srovnání s podnikovou sférou. Na jakých platech jsou srovnání založena? Ředitelů British Petrol a IBM. Nemyslíte, že by tyhle příklady mohly napadnout jako netypické a nadprůměrné? Ne. Proč taky? My je nezmiňujeme jménem, píšeme typické průmyslové podniky. Pak uvádíme příklady platových nárůstů našich nejnižších tarifních tříd. Jako minule. Přesně tak. No a příklady toho, co by to znamenalo pro jednotlivce, jsou uvedeny na konci. Yeah. 3 libry 50 pro poslíčka, 4 libry pro úředníka v podatelně, 8 liber pro odborného referenta. Nestojí to za řeč. Takže by to dělalo 26 tisíc liber ročně pro nás. Asi tak. O tom se tam, doufám, nezmiňujete. Můj drahý Humphrey. Myslíte, že existuje nebezpečí, že by to někdo chtěl podrobně zkoumat? Ne, že by na tom bylo něco špatného, samozřejmě. Kdo by to dělal? Ministry informujeme jen my a my jsme loajálními příslušníky státní správy, kteří chtějí dostat přidáno. Ano, já to samozřejmě zařadím na program jednání až teprve před obědem. Před nabitém jednání na to budou mít tak asi 5 minut. Půjde to jako po másle. Až na to zevrubné zkoumání profesora Velše. A tak toto funguje. Hej, 2000 platy nestačili v báskobistickom samosprávnom kraji na úrade. Treba si schváliť 3,5, 3,800, však áno. No a potom človek, ktorý dre 300, za 300-400 eur sa pýta, kde to žijem? Vedia vôbec tí tam hore, čo ja naozaj potrebujem? No nevedia, pretože sú odtrhnutí od reality. Raz darmo, ľudia, musíme chodiť každé ráno na Pánske a páni úradníci si žijú ako prasce v žite. Veď si môžu dvíhať plat. Skúste si ho dvihnúť vy vo vašom zamestnaní. Jedného pekného dňa si poviete, že nebudete zarábať 300, ale 1000. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. Pekné, dobré ránko. Áno, je čas opäť na akčnú peťku na vyhodnotenie, keďže máme stredu, je po 11:30. Pripomeňme si hitparádu tých vyjadrení našich politikov, ale aj aktivistov, za ktoré ste mohli hlasovať za ostatných 7 dní. Takže tým prvým zvukom, ktorý vás ovlažil, určite bol pán Galko, ktorý konšpiroval po chodbách parlamentu. Áno, teraz. Poď. Naplňajú sa moje najvážnejšie obavy, lebo tu po parlamente sa začali šíriť reči, že priamo Robert Fico a Robert Kaliňák zakázali pánovi Druckerovi odvolať Tibora Gašpara. Si predstav zvuk číslo 2. Matúš Kostolný z denníka N, ktorý vysvetľuje, že sú odkázaní len na peniaze čitateľov. Ak nie sme schopní presvedčiť čitateľov, že píšeme pravdu, tak potom tých čitateľov stratíme a bez čitateľov my nemôžeme fungovať. My sme naozaj, dokonca teda konkrétne, my sme naozaj v situácii, že bez čitateľov nevieme fungovať, pretože sme závislí iba od čitateľov, pretože 80% našich príjmov prichádza od čitateľov a nemáme žiadnych sponzorov alebo niekoho, kto by jednoducho financoval naše fungovanie. Nemajú skutočne a potom chcú, aby im ľudia verili. Číslo 3, zvuk, za ktorý ste mohli hlasovať, obsadila pani Radičová, ktorá teda vysvetľuje alebo radí, ako sa zbaviť tých hnilých jablčok v tom košíku novinárskom. Ako ich chceš vyhádzať, tie znité jablčka? Fyzicky. Fyzicky vás budeme likvidovať, keď kto má iný názor. Číslo 4, to je veľmi výživný zvuk a to by som mal asi púšťať dennodenne, nie len v akčnej peťke. Pani Remišová, ktorá o svojom národe vie akurát tak nič. My sme národ, ktorý nemá dlhú históriu, nemáme veľmi veľa veľkých osobností. No a zvuk číslo 5, za ktorý ste mohli hlasovať, Richard Stanke a bojovník za slobodu a predčasné voľby. Sú predčasné voľby. Sme spolu s vami. Musíme to dotiahnuť do víťazného konca. A z tohto miesta vám sľubujeme, že vydržíme. Vydržať, vydržať. Za tieto zvuky ste mohli hlasovať prostredníctvom SMS čísla 6669. Stačilo poslať SMS-ku v tvare IV medzera 1 až 5, teda podľa toho, ktorý z týchto zvukov sa vám zdal najvýživnejší. No a ako dopadlo hlasovanie, to by sme sa mali dozvedieť už teraz. Pretože na linke by už mal byť Norbert. Haló, haló, počujeme sa? Ďakujeme a do počutia. Ďakujeme a do počutia. Tak sme sa nepodarili spojiť, ale vyskúšame to ešte raz a uvidíme. Ďakujeme, do počutia.
teraz by to už malo byť v poriadku, uvidíme. Teda dozvieme sa, ktorý zo zvukov bol podľa vášho hlasovania najpopulárnejší, ktorý bol teda ten najlepší podľa vašich hlasovaní. A na linke už o malú chvíľku a už je aj tam. Pekné dobré ráno, Norbert. Dobré ráno, prajem. Meškáte, mladý pán, meškáte. Áno, meškáme, meškáme, to je pravda. Musel som ešte pustiť jednu pesničku, mne tu vedľa vrtajú, takže nebolo to 35, ako sme sa dohodli, ale až 42. Čiže, ako dopadlo hlasovanie? No, na treťom mieste je ukážka číslo 5. Áno, čiže pán Richard Stanke a predčasné voľby. Na druhom mieste je číslo 2. Čiže Matúš Kostolný a ako sme financovaní v denníku N. A na prvom mieste je číslo 4. Pani Remišová, sme národ bez histórie. Aj som tak tížko tipoval, že to bude práve ona, ktorá bude víťazom v tohto týždňovej akčnej peťke, pretože toto vypustiť z úst môže absolútny diletant a ignorant. Čiže víťažom sa stáva pani Remišová a sme národ bez histórie. Ale to nie je všetko, čo od teba chcem, samozrejme ako každý týždeň. Ideme žrebovať aj jedného z poslucháčov, ktorí hlasovali v hitparáde akčná peťka a odmenou mu bude práve tričko s logom Infovojny. Takže môžeme spustiť žrebovacie zaradenie teraz. Dobre, pozerám. Jeden výherca. Koncové číslo 165. SMS-ku poslala poslucháčka, poslucháč včera o 14.07 a hlasovala za štvorku. Za štvorku, čiže za pani Remišovú. Čiže sa trafila aj do víťaza. Samozrejme, výhercu mi prepošli, budem mu o malú chvíľku volať, ale najprv si predstavíme zvuky, ktoré budú súťažiť tento týždeň. Tebe veľmi pekne ďakujem. Čo bude témou dnešnej večernej informačnej vojny, keď už ťa mám na linke? Pozrieme sa na pána Kinga, ospovedaného v poslednej, no nielen v poslednej dobe, a Ľubo má nejaké informácie, ktoré asi ľudí prekvapia. Alebo nepoteší. Možno slnečkárov nepotešia. Tak to pozrieme. Pozrieme sa na Kinga a potom sa samozrejme pozrieme aj na to, ono, my sme to včera zverejňovali a potom už, čo sa týka Izraela, že Izrael sa dohodol z OSN, že nasáčkuje tých svojich utečencov do Európy, potom Netanyahu povedal, že nie, lebo ich spotrebuje odlifrovať skorej. Takže budeme sa hlavne tomu to venovať a samozrejme aj tomu tým korupčným škandálom, ktoré pán Netanyahu má. Mm-hmm. Čiže toto bude dnes témou večernej informačnej vojny po 20. hodine. Kto nestíha, tak k dispozície mu web www.infovojna.sk, kde v archíve nájdete každú jednu odvysielanú reláciu a v pohode si ju môžete vypočuť vtedy, keď vám to vyhovuje. Norbert, ja ti veľmi pekne ďakujem a želám ti pekný deň. Do počutia. A ja maj sa pekne a pekný deň aj poslucháčom. Tak, už máme teda aj telefónne číslo na výhercu. O malú chvíľku mu budeme telefonovať a možno aj hneď, ja sa pozriem, a ešte nie. Tak najprv si predstavíme zvuky, za ktoré môžete hlasovať do budúceho týždňa, do útorka. Opäť to obstarali naši páni politici, aj tí, ktorí sa vyjadrovali kdekade. Pán Osusky v parlamente, ktorý hovoril o Stalinovi a Trockom ohľadne Skripaľa však. Áno, aj Vladimíra Trockého prepustili zo stalinského Ruska a Stalinovi trvalo ďalších 13 rokov, kým zohnal toho, kto mu horolezeckým čakanom pretne hlavu. Pretože pomsta je sladká. Pomsta je sladká, ale prirovnávať Putina k Stalinovi a tú dobu s dnešnou domov, to ako keby sme porovnávali Angelu Merkelovu s Hitlerom. Skúste to tak urobiť nahlas a máte na krku minimálne škaradé pohľady srniečkárov, hej? Čiže aj to porovnanie je také divoké. Číslo 2, môj obľúbenec. Pozdravujeme do Banskej Bystrice, tam ste si ho zvolili. Pán Lunter a už ako dieťa sníval o tom, že letí s postielkou do USA. Ako dieťa som mal sen, kde s detskou postielkou som letel do Ameriky. Takže pre mňa Amerika znamenala takú slobodu charakterizovanú aj tým letom do Ameriky. Bezpečne som tam. Čiže pán Lunter sníval o tom už ako dieťa, ako letí aj s postielkou do Spojených štátov amerických. Zvuk číslo 3. Poslanec ľudovej strany Naše Slovensko, pán Mazurek, v parlamente hovoril o referende. A on je hociakom. Dajte
slovenskému národu možnosť rozhodnúť sa. Nech urobíme referendum. Jedna otázka bude, koho by ste vyhostili radšej, Osuského, Dostála, Poliačika alebo ruských diplomátov. By ste videli? To by bolo veľmi rýchle rozhodnutie. Zvuk číslo 4, pamätná to minulotýžňová tlačovka slovenskej arabskej strany, kde predstavovali víziu zdravotníctva do budúcich rokov, ako si to predstavujú oni. No a Martin Barto teda hovoril o tom, čo s nemocnicami. Náš cieľ, alebo naša vízia je premena fakultných a univerzitných nemocníc na akciové spoločnosti a následne nájsť vhodných vlastníkov alebo prevádzkovateľov, ktorí budú efektívne riadiť tieto nemocnice. No ďakujem pekne. A zvuk číslo 5, za ktorý môžete hlasovať do budúceho utorka, obstaral ďalší z osadsky pán Klus a tiež sa vyjadroval ku kauze Skripal. Ja sa pýtam, ak všetky dôkazy, ktoré dnes pravdepodobne máte aj vy k dispozícii, pretože stačili evidentne Angele Merkelovej, prezidentovi Macronovi a mnohým ďalším štátnikom, vrátane 14 krajín Európskej únie. Nestačia vám, že dúfam, že toto nie je trend. A ako som povedal, zahraďme čím skôr spiatočku, pán premiér. Som ja len zvedavý, či pán Klus sa ospravedlní, najmä potom, ako britskí experti sami povedali, že nevedia preukázať, že nervovo-paralytickú látku použitú v marci proti ruskému dvojitému agentovi vyrobili v Rusku. Som zvedavý, koľko z vás budú kričať. Toto sú teda zvuky, za ktoré môžete hlasovať tento týždeň až do útorka na SMS-kovom čísle 6669. Stačí poslať SMS-ku v tvare IV medzera 1 až 5, teda podľa toho, ktorý zo zvukov vás oslovil. No a jeden z vás bude samozrejme odmenený tričkom s logom Infovojna. Ja len pripomínam, že teda cena jednej SMS je 1 euro a Otučko túto službu nepodporuje. No a aj tým touto formou môžete prispieť na chod Infovojny. No a keď hovorím o tom tričku, že jeden z vás bude odmenený, tak jednému z vás aj teraz telefonujem, pretože už o malú chvíľku sa dozvieme, kto to je. Haha. Číslo už prišlo. A otázne je, či poslucháč zdvihne. Prosím. Pekné dobré ráno, tu je Adrián Infovojna. Komu sme sa dovolali? Noro, drsa, stoličky. Zase, Peter. Ty už neposiela, nechaj aj ostatní. Ty už tričko máš. Ty už ale sa mi videla, tá štvorka sa mi videla. Ináč teraz som vám posielal cez účet, tak som pripojil aj SMS-ku, lebo tá štvorka nemá chybu, hovorím, že... Je písarský plebs. Dostal diplomy na vysokých školách, no. Aj, koľko tých telefónnych čísiel máš, čo? Dve. Nech sa páči, tak aj iných nechaj výťaziť. Dobre teda, ďakujem pekne, vieš, čo máš urobiť. Dobre, máš šťastie na mňa, dobre, jasné. Áno, alebo ty na nás. Dobre, vieš, čo máš urobiť, poslať mail, no a tričko ti teda bude putovať, dúfam, že ho niekomu povenuješ v Námestove v tej veľkosti. Takže, jasné, švagrovi do Levíc ho dám. No vidíš, to je tiež dobrý nápad. Ďakujeme ti veľmi pekne, pekný deň ti želám, do počutia. No, ďakujem, majte sa. No, a pomaly, ale isto sa blížime k záveru dnešného dopoludnia na Infovojne. Ešte by sme mohli pozrieť maily, ktoré prichádzali postupne počas vysielania. Aj k tomu včerajšiemu vysielaniu vlastne písal aj Ludovít k zdravotníctvu, ktoré bolo spomínané včera. Ahoj Adrian, včera si sa venoval aj zdravotníctvu na doplnenie informácií o stave zdravotníca. Preposielam dokument, v ktorom nájdeš aj tento odstavec. Citujem, VUC v tomto prípade vydá rozpis lekárov, ktorí budú poskytovať starostlivosť, a to všetkých, ktorí prevádzkujú ambulanciu všeobecného lekára pre deti a doraz v príslušnom kraji bez ohľadu na vek a zdravotný stav. Zdôrazňujem, bez ohľadu na vek a zdravotný stav. Čiže keď som spomínal včera, že máme obvodných lekárov, teda tých všeobecných lekárov, ktorí už na dôchodku mali byť veľmi dávno, tí mladí sa nám do toho netlačia, tak aj tie dokumenty hovoria o tom, že bez ohľadu na vek a zdravotný stav. Počkať, ja si to tu len stopnem. Ešte raz zdôrazňujem, bez ohľadu na vek a zdravotný stav, možno by to zaujímalo aj Juditku L, ktorú srdečne zdravím a je to prepošlem. Ja, a píše ďalej Ľudovít, ja vo svojej vyše 80-ročnej najvíte som sa domnieval, že pracovné tábory, respektíve gulagy sú už dávno minulosťou, no mýlil som sa. Manželka 81-ročná pracuje celý život ako obvodný detský lekár pod ťarchou
nútených mimoambulantných činností 12-hodinové nočné a denné služby v nemocnici na Kramároch som ju nakoniec prinútil ukončiť túto otročinu k 31. máju 2018 za mizerný finančný príjem. V prípade potreby môžem poskytnúť aj ďalšie podrobnosti. Ľudovít, pošli mi mailom telefónne číslo a možno sa dohodneme a aj s tvojou manželkou spravíme reláciu a povieme si niečo o tom, ako fungujú všeobecní lekári alebo detskí lekári a v akých podmienkach. A aj vzhľadom na to, že bez ohľadu na vek a zdravotný stav, tá zdravotná starostlivosť musí byť jednoducho zabezpečená. Či je toto normálne v našej spoločnosti? Igor píše, ja to sme už čítali, Igora z Podbrezovej. Čo tu máme ďalej? Vlado píše, dobré ránko, k tým protestom sú o ničom by boli, keby boli jasné požiadavky, zmena volebného systému, kontrola mimovládok a hmotná zodpovednosť štátnych zamestnancov. Teraz mám otázku, ktorú som už viackrát položil. Keď ako najvyšší štátny činiteľ rokujem s niekým bez svedkov za zatvorenými dverami, nepácham trestný čin vlastizrady? To bola skôr otázka na Judit. A myslím, že počúva, takže sa k tomu určite vyjadrí aj v tých najbližších dňoch. Píše aj Jana, tak aprílové štvrtky a piatky si obsadil pán Šeliga na pochody za slušné Slovensko a protest za odvolanie prezidenta a za slušné Slovensko. Mali by sme sa zaujímať, kto to ten Juraj Šeliga je a kto za ním stojí. Dobrý nápad, Miroslav píše. Prečo Žitňanská neposkytla informácie o pozemkoch pod diaľnicou a obchvatom? Viem, že to ľudia žiadali. Nuž prečo, lebo by sme sa asi podozvedali, kto z našich moci pánov sa na tom tak bohovsky dobre nabalil, však áno. A toto pre obyčajných ľudí nie je práve tá informácia, ktorú by ste mali počuť. A ľudia, viete? Toto nie je informácia, ktorú by ste mali počuť. Jednoducho nie, lebo by ste boli v uliciach, a myslím si, že všetci. Veď príklad Bélu Bugára už poznáme. Píše aj Juraj, ahoj, niečo, málo som s fondami mal dočinenia, s eurofondami. EU ti na 10 rokov nezaplatí, aby si nepestoval, EU ti zaplatí, ale jedna výzva je na špeciálne druhy produktov. Čiže EU to vo výzve popíše ako krásna podpora pestovania špeciálnych rastlín, ktoré sa moc nepestujú napríklad v hrách. Za toto máš body pri hodnotení projektu, hrách, mrkva, bylinky. Za toto máš najviac bodov. A keď chceš dotáciu a z nej napríklad traktor, tak si napíše, že budeš pestovať kraviny a dostaneš 50% na traktor, ale zariadenie za traktor môžeš mať len na hrách alebo iné kraviny. Povedzme, OK, budem teda pestovateľ hrachu, no a o 3-4 roky vyjde výzva ďalšia a tam, bum, už sa nepodporuje hrach, ale napríklad soja, rebarbora, teraz si vymýšľam rastliny, ide o princíp. A teda môžem si kúpiť len stroje na tieto produkty, čiže chcel by si byť dobrý v hrachu, ale nemôžeš, lebo hrach je špecifickejšia plodina. Netreba moc pestovateľov, ale na Slovensku ich je kvôli výzve XY a pri ďalšej výzve bude XY pestovateľov rebarbory. Takže je jasné, že úmyselne deformujú naše poľnohospodárstvo, ale tvária sa, ako by podporovali novinky. No, na zemiaky, pšenicu nedostaneš ani bod pri hodnotení. Myslím, že my sami by sme si lepšie rozdelili tie peniaze. Pekný bielý deň prajem. Ďalší mail prišiel. A to už sú typy s linkami. Takže ďakujem veľmi pekne aj za to. Môžeme vystavať vysielanie aj zajtra. Je možné, že zajtra bude opäť hosť, ale skôr ako ho budem avizovať. A malo by sa to týkať vlastne toho systému volebného a celkového. Ako to zmeniť? Tak ešte ja sa s ním musím dohodnúť, čiže ešte nebudem avizovať, aby sme sa dohodli možno už zajtra, možno na budúci týždeň. By sme sa mali tomu venovať vo vysielaní. Na čo sa veľmi teším, pretože rozmýšľať určite nad tým treba. Večernú informačnú vojnu si môžete naladiť po 20. Norbert s Ľubom opäť zasadom za mikrofóny. Od Norberta ste počuli sami, že teda čo bude témou vo večernej informačnej vojne. Ak máte čas, môžete si ešte kliknúť na v rýchlosti na web www.infovojna.sk, kde nájdete napríklad aj blogovisko, kde môžete blogovať, prinášať svoje myšlienky. Jediná podmienka je, aby v tom bloku sa nenachádzali vulgarizmy, ale inak žiadne iné obmedzenie u nás nefunguje. Nájdete tam aj obchod, kde si vlastne môžete zakúpiť či už trička, alebo šiltovky s logom Infovojny a aj takto podporiť projekt, ak si myslíte, že stojí za to a mal by pokračovať ďalej. No a v sekcii Podporte nás nájdete čísla účtov, ale aj SMS číslo, kde môžete tú podporu vyjadriť priamo, teda peniažkami na účet, za čo vám veľmi pekne a za tú podporu vám veľmi pekne ďakujeme.
A to už bude asi tak všetko na dnes. Blíži sa 12. hodina. Zajtra sa budeme počuť krátko po 9. Dovtedy, ak máte nejaké tipy, aj hudobné, posielajte mailom na adresu ranozavinac@infovojna.sk. Do počutia zajtra po 9. Už teraz sa na vás teším. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna. Počúvali ste Dopoludne na Infovojne s Adrianom. www.infovojna.sk